Ako som už povedal, relácia v politike pokračuje. Mám trošku viac hostí, ale verím, že tá debata bude mimoriadne zaujímavá, pretože sa budeme rozprávať o stave našej spoločnosti a všeobecne o prieniku, by som povedal, takých radikálnejších názorov, čo zaznamenávame nie len v súvislosti s referendom, ale napríklad aj s udalosťami vo Francúzsku a podobne. Tak dovolte mi, aby som teraz privítal mojich hostí. Po mojej lavej ruke sedí pán Daniel Krajcer, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky. Vítajte. Pekný deň, prajem peknú nedelu všetkým. Po mojej práve ruke z občianskej iniciatívy Aliancia za rodinu pán Anton Chromík. Vítajte. Dobrý deň, prajem. Ako vravím, máme viac hostí. Takisto budú s nami v diskusii aj poslanec Národnej rady za obyčajných ľudí pán Jozef Vyskupič. Dobrý deň. Dobrý deň, Prajem. Peknú nedelu. Ďakujeme. Takisto predseda Slovenskej národnej strany je s nami pán Andrej Danko. Aj vám pekné predpoludne ešte. Dobrý deň, peknú neviem. A máme tu zástupcu aj s radou politických analytikov, konkrétne pán Jan Baránek. Aj vám želám všetko dobre, vítajte. Dobrý deň, prajem. Páni, ďakujem, že ste prijali pozvanie. Myslím, že aj divák si všimne, že mám tu naozaj veľmi široké spektrum tých hostí, pretože tá téma je ani nie tak politická, ako skôr spoločenská, ale máme tu aj bývalých novinárov, napríklad pán Krajcer, ktorý sedí po mojej laveru, keď to znamená, môžete sa na tú tému pozrieť aj z iného pohľadu. Takisto tu máme občianského aktivistu, máme tu poslanca za obyčajných ľudí, takisto predsedu Slovenskej národnej strany. Slovenskej národnej strane sa volá, kedy pripisovali dosť radikálne názory v niektorých otázkach, ale ešte pri tom bývalom vedení, aj keď pán Danko, vy nám potom vysvetlíte, ako to skutočne je, alebo nie je. No a ako vravím, budeme trošku tú situáciu analyzovať aj z toho politického hľadiska s pánom Baránkom. Na úvod teda, keďže tá téma je jasná, stav spoločnosti, možno sa niekomu môže stať, že je to jednoduchá otázka, ale zrejme bude veľmi zložitá, a preto vás poprosím, všetci piatimi na ňu odpovedzte, tak trošku jednoduchšie, aký je stav momentálne tej slovenskej spoločnosti, pán Krajcer myslíte vo vzťahu k Všeobecne tej nálady, aké sú medzi ľuďmi. To znamená, keď to porovnáme napríklad s rokom 1989, je, je tá spoločnosť menej pokojná, aj pokojnejšia, ako to vidíte. Môžeme, môžeme sa potom o príčinách rozprávať, ale celkovo, keby si zaznotili ten stav. To je naozaj široká otázka. Mm -hmm. keď, keď porovnávate s rokom 89, tak tá naša spoločnosť je otvorená, je v zásade slobodná, je tu priestor pre množstvo názorov, ľudia majú možnosť čerpať a získavať slobodne informácie a tým pádom vzniká aj rôznorodosť pohľadov. E, priamo vo vzťahu k roku 89 tu možno u niektorých ľudí aj prevláda určité sklamanie v porovnaní s tým veľkým optimizmom, ktorý tu vtedy bol. Ale v princípe považujem za, za pozitívne, že je priestor, povedzme aj dnes, vo vašej relácii slobodne diskutovať. Pretože ja si myslím, že diskusia je o mnoho dôležitejšia ako akékoľvek konflikty. Teraz hovorím o názorových konfliktoch. Aj keď isté nasadenie a istá emócia môže byť súčasťou nejakej živej témy, ale my v princípe aj s kolegami zo Slovenskej občianskej koalície a priori odmietame konflikt. Odmietame pokiaľ sa nastolujú témy, ktoré sú skôr zamerané voči istej skupine ľudí ako za niečo. A na druhej strane si ctíme a budeme ctiť priestor pre každého, pre akúkoľvek skupinu, ktorá prichádza s nejakou tézou a budeme garantovať v rámci našich možností priestor pre slobodnú diskusiu. Ako hovoríte, diskusia je naozaj veľmi dôležitá, ale tak. otázka je, čo je ešte konštruktívna a čo už je nekonštruktívna diskusia. Asi všetci chceme, aby bola konštruktívna. K tomu sa možno dostaneme, ale slúbil som teda všetkým pánom, že dám priestor vyjadriť sa k tejto téme. Pán Chromík. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Sme občianskí aktivisti a zástupcovia občianskeho sektora. Trošku mi je ľúto, lebo naozaj tu máme široký rozptyl osobností, ktoré sú naozaj k tejto téme veľmi dôležité, ale je mi ľúto, že tu nestojí, alebo teda nie je tu so mnou proti mne aj nejaký občanský aktivista ktorý by naozaj zastupoval tie názory druhého spektra, čo sa týka napríklad LGBT aktivistov. A hovoríte o referende, ale ja, ano, samozrejme k sa dostaneme, ale skôr som myslel, aby sme to tak zoširoka trošku a odbornejšie vzali celú tú diskusiu. Aby ste rozumeli, my sme hmm. aktivisti a teda v zásade je pre mňa istým spôsobom partnerom ten občianský sektor viacej ako politici, mm. ale som rád, že samozrejme, že tu som v tejto diskusii. Je veľmi dôležité to uvedomiť si, že sme dostali naozaj veľa tým, že máme slobodu. A Slovensko ju dnes po 25 rokov tá občianská spoločnosť využije. Lebo sa dokázala tak zorganizovať, že dokázala preniesť tému rodiny a naozaj na tú celú spoločenskú úroveň a preto rozhodnutie a položenie rozhodnutia ľuďom. Tí, neboli to politické strany, ktoré iniciovali referendum, boli to ľudia. To je niečo, čo sme získali a čo v komunizme nebolo možné. pretože tam neexistovala žiadna polarizácia. Existoval jeden názor, jedno presvedčenie a istým spôsobom bolo to všetko istým zunifikované. Teraz vlastne v demokracii je naozaj niečo veľmi dôležité a to to, že môžeme mať rôzne názory. A používame demokratické nástroje na to, aby sme ich prejavili a aby sme sa s nimi zaoberali a aby sme nejakým spôsobom došli k riešeniu. A to riešenie je naozaj tak, že sa rozhoduje buď prostredníctvom parlamentu, zastupiteľskou demokraciou, ale je tu aj inštitút priamej demokracie, kde môžu rozhodovať ľudia. A vtedy volia svoje vlastné názory. Nevolia žiadne tváre, nevolia strany, nevolia uh, politikov, volia svoje vlastné názory. A to je na tomto úžasné a dobré, že sme sa dopracovali ako občianská spoločnosť tomu, že vieme preniesť, vieme sa zorganizovať a vieme preniesť nejakú tému, ktorá je pre nás životne dôležitá. A teraz naozaj nemusíme hovoriť o tomto referende, o akomkoľvek referende a vieme ju preniesť a povieme, my budeme rozhodovať o nej, lebo je to pre nás dôležité. Takže mm -hmm. toto vnímam ako jeden veľký posun oproti tomu roku 89, že sme sa naozaj po 25 rokoch zobudili. Otázka je možno aj spôsobu, v spôsobe prezentácie niektorých názorov, ktoré môžu vyvolávať vášne a aj k tomu sa verím dostaneme. Ale. Pán Vyskupič, podľa vás ten stav spoločnosti, keď už sme teda si zvolili tú pomyselnú hranicu rok 1989, vyvíjame sa ktorým správnym smerom podľa vás? Rovnako vnímam, že možno prehnané, možno vysoká miera optimizmu po 89. roku môže predpokladať tam, kam sme sa dostali, aj určitú mieru skepsi. Pretože niektoré veci v tých nežno-revolučných rokoch sme sa snažili nastaviť. A predpokladám, že minimálne už ten 20-25 ročný posun je dobrý a vhodný na to, aby sme sa zamysleli, že kam sme sa dostali a čo, ak sú niektoré problémy alebo máme problémy v spoločnosti, aby sme ich mohli odstraňovať? Keďže táto relácia je zameraná viac menej o situácii spoločnosti, čo sa týka slobody, slobody slova, kam sme sa dostali, tak vynecháme, predpokladám teraz, tú mieru skepsy a dezilúzie zo socioekonomických problémov, kam, kam vývoj spoločnosti dospel. No a čo sa týka teda priamo e, slobody, slobody slova, občianského aktivizmu, miery uplatnenia ne personálnych vecí, čiže voľby, ale priamo tematických vecí, to, čo máme teraz na stole, čiže ľudia si nevolia e, v referende e, konkrétnych zastupiteľov, ale volia si tému, ktorú e, politici nespracovali, nemali čas, nechceli, nebola vôľa politická. Takže dostali sme sa aj do takej hĺbkovej debaty, či inštitúty priamej demokracie na Slovensku sú vôbec funkčné a vykonateľné. O pár dní bude na toto odpoveď, lebo predpokladám, že pán... Chromek z aliancie bude vedieť potvrdiť, že aké ťažké je vôbec nazbierať podpisy, čiže odomknúť ten proces a zároveň pod absolútne obrovským mečom Demaklovým alebo rizikom, že nebude 50 ľudí sa nezúčastní referenda, že témy, ktoré by chceli oni vyriešiť, sa konec koncov vyriešiť nepodaria, pretože nepríde dostatočné množstvo ľudí. U nás vysoké, vysoké kórum je napríklad jednou z bazálnych častí programu obyčajných ľudí a nezávislých osobností a to v miere jeho zníženia, pretože nemali by sme mať iba deklaratórne stanovené v ústave, či už petičné právo, ktoré podľa nášho názoru by malo vyústiť do uh, legislatívneho návrhu, a ktorým by sa musel parlament zaoberať ako priamo legislatívou, čiže iniciatívou. A zároveň referendum by malo byť, či sa budeme baviť o 20-percentnom, 0-percentnom kvóre, to už je otázka. Mm -hmm. Samozrejme, uh, 50-percentné kvórum. To už sú politické otázky. Myslím si, si, že oni sú občiansko-aktivistické mm -hmm. a spolo spoločenské, čiže toto je podľa mňa aj báza na odpočet toho, kam sme sa v spoločnosti dostali a podľa mňa inštitúty priamej demokracie by mali byť o mnoho viacej funkčné a umožnené ľuďom o témach rozhodovať o mnoho viac. My sa samozrejme k referendu ešte dostaneme, či rozdeľuje alebo ako rozdieluje spoločnosť, prípadne nie, ale predsa len v rámci toho prvého kola poprosím páni, aby sme ostali predsa len vo takej všeobecnejšej rovine a nezachádzali veľmi do politiky. Pán Danko, Slovenská národná strana sa často, alebo je často považovaná z vašich ústo takisto veľakrát zaznelo, prípadne od vašich kolegov, že teda je postavená na hlavne slovenských princípoch, teda dlhodobo, už niekoľko desiatok rokov. Ako vy vidíte ten vývoj spoločnosti, alebo aký je ten stav z pohľadu SNS? Tak musím tak úsmevne, keď sme inštruovaní ľudský, poviem, že poviem to ako človek, ktorý v 89. bol na námestí a strašne sa tešil, že nastala zmena, že nastane uvoľnenie, že prídu tí naše veľké vzory, ktoré nás poučia, ako treba demokraticky žiť a Musím povedať, že po 25 rokoch života mám také vytriezvenie z toho sklamania, ktoré tu prebieha. A to je to, že nie každý z západného štátu, ktorý k nám prišiel, to s nami myslel dobre. Najväčší problém človeka v živote je asi strach, báca. A ten sme mali do 89. veľký. Bola tu vedúca úloha strany, bolo tu ovplyvnenie života, ale znova boli tu určité sociálne výhody, ktoré možno dnes nezlust... ľudia nostalgicky spomínajú či už podnikové chaty, eroha, či už to boli rôzne iné veci. A naozaj sme čakali, že takou zmenou režimu nastane doplnenie tohto nášho životného štandardu. Často však ľudia utrpeli v svojej sociálnej oblasti, v rodinných vzťahoch a musíme dnes po 25 rokoch povedať, že nie všetko, čo k nám prichádza zo štandardných demokracií, je dobré a nesmieme to príjmať ako určitú dogmu, čo bude asi predmetom aj ďalšej diskusie pri dnešnej téme. Ale chcem povedať, že som strašne rád, že áno, je tu priestor na diskusiu. Napriek tomu, že niektorí ľudia v demokraciách zlyhávajú, môžem uvieť konkrétny príklad ako súčasného riaditeľa Slovenskej televízie, ktorý blokuje diskusiu o európskych, parla o európskych voľbách, diskusiu k tak závažnej veci, ako je napríklad predmetné referendu a vracia Slovenskú televíziu do čias predrevolučných. V každom prípade vítam takýto priestor diskusie debaty o téme, ktoré nás trápia. A chcem povedať, že naozaj Slovenská národná strana, ako ste povedali v úvode, asi bola tým symbolom agresivity hulvactva. Ale ja dnes vnímam to vlastenectvo a ten určitý postoj ako hodnotový postoj k tomu, že na tom vieme stavať a meniť túto spoločnosť. No. Vieme meniť postoj k západnej Európe. K tomu Takže keď, aj aj, keď sme aj boli symbolom niečoho agresívneho hulvackého, verím, že presvedčame v poslednom dobe, že vieme viesť dialog že vieme robiť politiku hru doslušne dôstojne a hlavne základom akéhokoľvek posunú je pochopiť aj toho iného, pochopiť aj pocity homosexuálov z hľadiska ich problémov, ktoré majú napríklad nahliadavanie do zdravotnej starostlivosti. Ale aj... Tu máme dosť konkrétne otázky, ja vás ak dovolíte preruším. Takže... Pretože, a k tomu sa samozrejme, pán Danko, dostaneme. Vy ste tu našetli niekoľko vecí a verím, že aj páni budú chcieť reagovať. Aspoň videl som to v vašich niektorých tvárach. Ale ešte predsa, aby sme uzavreli to kolečko, pán Baránek, ako politický analytik, vás som snechal úplne na záver. Vy predsa len to vidíte, lebo jednak máme tu samozrejme občianskeho aktivistu, máme tu politikov, vy vidíte predsa len tie veci z nadhľadu ten stav spoločnosti, keďže často analizujete aj sociálne problémy. Ako vidíte vy ten stav? No, ďakujem za pridanú hodnotu objektivity, ktorú ste mi práve dali, ale ja by, som to, ja by som to prirovnal, existuje také prirovnanie lízať med cez sklo a lízať med. Takže to prirovnanie mi zhruba takto sedí na ten 89. a to, čo bolo predtým a teraz. Druhá vec je, že ten med nám samotný trošku zhorkol. Vo veľa, vo veľa prvkov táto demokracia, ktorú máme na Slovensku, je demokracia sformalizovaná. A teraz nejdem teraz sa rozširovať príliš o tom, že v čom to je. Ja len teda poviem tie predpoklady, ktoré viedli k tomu, a to sú zlý volebný zákon, a ktorý nám tu generuje partokraciu a chýbajúce poistky, ktoré, ktoré od začiatku tu neboli, keď vznikol tento štát, lebo demokracia, ako xkrát sme už povedali, sa nenastoluje, ale buduje. A keď sa buduje, treba tam tie poisky. Ale čo je obrovská výhoda tohto celého, je, že, že ja to vôbec môžem povedať. Hej? A to je ten, ten prepasný rozdiel medzi tým rokom 89. predchádzajúcim režimom a dneškom, že aj keď tu sú tie chyby, o ktorých by sme sa teraz mohli rána tu baviť, je ten, jeden základný predpoklad na riešenie tých chýb stále funguje, a to je tá sloboda. Že môžeme o tom slobodne hovoriť, takže e, ja by som aj poprosil tú generáciu napríklad v mojom veku, aby sa zbavila toho spomienkového optimizmu, e, ako bolo vtedy dobre, ako bolo lacné mlieko, lebo základný predpoklad na riešenie problémov nám vtedy chýbal, a to bola sloboda, akú dnes máme. Tak sme sa zhodli asi páni na tom, alebo uh, z viacerých vašich uzaznelo, že sloboda slova je to, čo je skutočne fajn pre našu spoločnosť, ale otázka je teda, či tá sloboda slova by predsa len nemala byť obmedzená. Zoberiem konkrétny príklad, obmedzená samozrejme v úvodzovkách, zoberiem konkrétny príklad, napríklad sociálne siete, tam vidíme, čo sa deje, a nielen v súvislosti s referendom a, a polarizáciou spoločnosti v súvislosti s inými komunitami, prípadne heterosexuálmi, ale všeobecne ľudia ako keby v dnešnej dobe málo skôr reagovali pozitívne, ale na všetko v podstate má každý negatívny názor a prilieva tými svojimi názormi do ohňa, by som povedal, a celé tie mašinérie. Preto sa chcem opýtať, teda, či sloboda slova v tej podobe, ako je momentálne na Slovensku, je správne pochopená. A teraz pokojne sa chytie, kto chcete, aby som to nejako nekastoval. V prvom rade <coughs> si myslím, že akékoľvek úvahy o nejakej ďalšej, alebo nejakom ďalšom legislatívnom obmedzovaní slobody slova, e, si myslím, že je cesta do pekla. Sloboda slova je jeden z absolútne základných pilierov fungovania našej európskej civilizácie alebo spoločnosti v súčasnej podobe. A treba povedať, že sloboda slova vôbec nie je bez breha. Veď tu máme zákony. Môžeme hovoriť o Slovensku aj do detajlov, je upravené pôsobenie elektronických médií jednotlivými zákonmi. A rovnako aj ďalších, e, printových, aj keď nie tak striktne. To znamená, že existujú mantinely. Ale úvahy o obmedzení slobody slova považujem za veľmi nebezpečné. Je možnosť v akomkoľvek prípade, keď sa niekto cíti poškodený alebo ohrozený na svojich právach, obratiť sa na súd. Tie zákony existujú a ak hovoríme o nejakých excesoch, ktoré sa stávajú, tak tie podľa mňa nie sú dôvodom na to, aby sme principiálne nejakým spôsobom začali obmedzovať slobodu slova. Tak hovoríme samozrejme o nejakých konkrétnych vyjadreniach konkrétnych ľudí v rámci slobody slova, ale často sú tie diskusie aj anonimné, to zase to si nemôžeme uprieť a vtedy je ťažko dohľadať toho človeka, ktorý v podstate rozvíril tie vášne a viem, že chcel reagovať aj pán Vyskupič, nech sa páči. Ja by som možno doplnil, že v rámci slobody slovami na Slovensku, okrem toho, čo spomínal pán Krajcer, že či už sa budeme dotýkať mediálneho sveta, alebo iných zložiek priamo pôsobiacich, máme celú plejadu od trestného zákona. Vieme, že k niektorým vyjadreniam, alebo pri niektorých vyjadreniach naplňa ten, ktorý takéto vyjadrenie urobí. Skutkovú podstatu sú rôzne etické kódexy, pre ľudí, ktorí pôsobia napríklad vo verejnom priestore. Nedávno si možno ešte máme v pamäti to, čo sa stalo vo verejnoprávnom vysielateľovi, kedy bol urobený cez Facebookový status útok na nejakú konkrétnu sociálnu alebo etnickú skupinu. Takže my tu nemáme úplne ako keby rovné pole a bez brehu slobodu slova. To, čo sa vypýtate, ja si myslím úplne rovnako, že Uh, ako, ako predrečník, že debata, priamo to, čo má demokracia v sebe uh, zakodované, uh, obsahuje uh, presne tento spor a, a kde, sú tie, kde sú tie jemné váhy. A te, tie jemné váhy napríklad zostávajú aj stále v tom, že čo je slušné a čo je neslušné. A tu už nejdeme po legislatívnej ceste, aby sme z niektorých vyjadrení robili trestné činy, ale sú aj tlaky v spoločnosti, ktoré dokážu ľudí, ktorí sa samotne svojimi vyjadreniami, či už to bude anonymne, tam je potom skôr na tom recipientovi, že takýto názor zablokuje osobne alebo nedáva mu nejakú váhu, alebo sa budeme zaoberať niektorými inštitúciami, ako sú napríklad médiá, alebo tí, tam sa o tej slobode slova ako keby najviac, najviac diskutuje, tak dokážeme urobiť reálnu hradbu nie, nie priamo, priamo legislatívou, pretože ja si myslím, že to legislatívne prostredie u nás nie je nastavené zle. Skôr mám pocit, že u nás viacej uh, trestáme uh, niekedy názor ako priamy prejav uh, nejakého násilia. To je takisto príklad, že keď niekto niekoho pred nejakým barom v Nitre nakope do hlavy, dostane veľmi malú pokutu uh, oproti tomu, že niekto niekde vyjadri názor. Čiže, Uh -huh. Ale stále uh, sme tej sa názor, či ja to správne na začiatok. V tomto ano. je treba... Uh, áno, to, toto je legislatívny stále problém, legislatívne. je znamená, rúdne, aby, že som tu na sme... Uh -huh. Bol veľmi rád, keby sme našli možno tú hranicu medzi tým slušným slovom a tým neslušným, ako vy pravíte, že kde je tá chyba, či je chyba v nás, lebo všetko legislatíva zase, povedzme, si úprimne nevyrieši. Mne sa tu páni hlásili v poradí, bol tam pán Danko, som videl, ale ešte pred ním pán Chromík. Poviem skrátka. sloboda slova je jednou z podmienok na to, aby sme mohli robiť nejaké činy. Samotná sloboda je z podmienok na to, aby sme mohli robiť buď dobro, alebo robiť zlo. Je veľmi dôležité to, že tá sloboda sama o sebe má význam, ak je spojená s hodnotami, ak je spojená s niečím dobrým. To znamená, že ja svoje deti neučím, aby sa iným vysmievali. Majú slobodne možnosť takúto vec spraviť, ale fakt je to, že ich to neučím. Preto, lebo to nie je dobré. A je tiež pravdou to, že v tomto smere si musíme uvedomiť, že je tu jeden pilier, ktorým je sloboda. A existujú ďalšie piliere, ktoré sú veľmi dôležité, presne tak, ako aj povedal pán Krajcer, že je tu isté obmedzenia zo zákona a tak ďalej, ktoré hovoria o tom, že čo už, kam už vlastne tá sloboda musí prestať, preto lebo zasahuje do toho slobodu a do, do toho, že rúca tie princípy pri tom druhom. Mm -hmm. Je veľmi dôležité, že napríklad my, čo sa týka tejto témy by som veľmi rád otvoril to, že ja si zase nemyslím, že tá sloboda je v súčasnosti taká ideálna, ako sa hovorí, preto, lebo pozrite sa na ten praktický príklad, keď chcete umiestniť nejaký spod na to, aby ste iniciovali verejnú diskusiu, ktorú schválí ústavný súd. A tá sloboda zrazu sa stráca pre jednu skupinu ľudí a dosť podstatnú, preto, lebo jedný médiá odmietnú, ďalšie médiá odmietnú, ďalšie médium odmietne chcete nejakým spôsobom Dobre. prejaviť nejaké názory. Takže tá sloboda slova nie je až taká, povedal by som, naozaj úžasná, ako sa zdal. Tam je možno pre médiá troška aj problém ten zákon, ktorý nie je úplne jasný, čo sa týka referendovej kampane. To ale toto nie je naša, naša téma, aj. ak dovolíte, pán Chromík. Navyše, čo sa týka odmietania, tak aj mimo zákona sme sa zažili napríklad také a taky, že niekto volá do ďalších médií, a teraz hovorím o printových médiách, nie o televíziách, na to, aby neuverejnili naše reklamy. To znamená, že už ešte dokonca ten zásah je taký, že iné médiá sa snažia vplývať na druhé médiá, na slobodu médií samotných, aby nezverejnili normálnu komerčnú reklamu. A tam už niečo je presiahlo sa a tam už naozaj toto nie je tej sloboda. Hovorím, slovať. túto tému by som veľmi rád uzavrel. ale Keď hovorí pán Chromik o reklame, tak treba povedať aj uh, tú druhú stranu mince. Ja som zástancom naozaj čo najslobo, najslobodnejšieho priestoru. Je pravdou to, čo hovoril moderátor, že v prípade referenda je trochu problém z hľadiska toho, že zákon neupravuje. to ale nebráni médiu vysielať. Presne tak. Ale je povinné zachovať vyváženosť a aj priestor pre druhú Čiže stranu. Čiže ten zákon je spodný, ale my sme čo opäť je trochu odločili, komplikované, ale pozor, ale pozor, ale pozor, tiež záleží na tom, aký je obsah toho konkrétneho spotu. Áno, a to, čo sa objavilo pred tými tromi alebo štyrmi dňami, keď tí dvaja chlapi hladkajú zúfalého chlapca... Pán Krajcov, viete, ja hovorí, že to nie je na spot. Viete, počkajte, to nie Ale, spot, ale iné chcem okay, povedať. Ale, tak vy ste sa od toho sú už veci, ktoré podľa mňa sú zahranou a vtedy je priestor na to, aby začal takýto obsah riešiť konkrétny zákon. Aj preto som rád, že kolega Juraj Miško sa obrátil na prokuratúru, pretože toto sú už spoty, ktoré sú Pani, pani, zachovajme predsa len aby tému. Páni, dobre, hovorila ešte. A, a v tomto smere veľmi je veľmi dôležité to, aby ste naozaj povedali pravdu o tom, že, že čo sa týka nášho spotu, tento spot bol úplne v poriadku. Bol veľmi decentným spôsobom, spracoval druhú otázku. Napriek tomu bol odmietnutý ešte predtým, ako ho niekto videl. A myslím si, že to hraničí trošku s tým, že ak sa takáto masa ľudí vylúčuje a nedostáva slobodu prejavu, tak to tiež nie je dobré teraz nehovoríme o excesoch, lebo tie excesy by som ja mohol nájsť na druhej strane tiež opačné a tiež by som mohol podávať trestné oznámenia, ale nemyslím si, že to je cesta, lebo to špičkuje a eskaluje napätie. Dobre, Hej? fajn. Páni, poprosím vás, vás, trošku rešpektujte, predsa len aj ostatní Počkej. páni sa hlásia, nie ste len obidvaja v diskusii. Hovorím uh, hovoríme o slobode slova, aby som to vrátil, predsa len, kde sú tie hranice, alebo neviem, že pán Vyskupič sa dokonca už dvakrát hlásil, vidím to všetko. A takisto aj pán Baránek, ale ešte pred vami pán Baránek, to bol pán Danko. A v súvislosti so slobodou slova by som možno načal tú otázku, ako som už povedal, Slovenská národná bola často vo svojich vyjadreniach dosť ostrá a niektoré vyjadrenia naozaj boli už ľudov povedané začiarov. Pán Danka, ako to vyhodnotíte? Tak v prvom rade slovo dokáže byť vážny prostriedok k pozbudeniu a dokáže pomôcť a slovom sa dá strašne ublížiť. A myslím si, že naozaj z, tej naše, z toho nášho bloku, ktorý sme mali do 89. sme nadobudli pocit, že môžeme rozprávať čokoľvek, kdekoľvek, s kýmkoľvek a môžeme zasiahnuť doprav, ja hovorím, že sloboda slova končí tam, kde sa zasahuje do práva tretieho človeka. Určite som nikdy ani nikdy sa nebudem stotožňovať s nejakými extrémnymi slovami a prejavmi, pretože si myslím, že aj v rámci politickej diskusie sa dajú problémy riešiť iným spôsobom. A verím, že počas, ich dvojich, počas mojich dvoch rokov predsedovania ste z mojich úz nepočul žiadne extrémne vyjadrenie a myslím si, že ani predtým. Takže v každom prípade ja vyzývam na diskusiu. A sloboda slova je dôležitým prostriedkom. Často však som videl v praxi, kedy sa slovom zasiahne do súkromia, do veriodnosti človeka, či už sú to podobe médií. Ale na to, aby sme mohli slobodne vyjadrovať, mus, vyjadrovať svoje názory, potrebujeme priestor. Z hľadiska bežného človeka, občana, však tento priestor musia vytvárať verejnoprávne, tele, verejnoprávne inštitúcie. Hovoril som o televízii, o rozhlasu a na začiatku som sa aj dotkol toho problému, že áno, sloboda slova je a musí byť realizovaná vo verejnoprávnych prostriedkoch, ktoré dnes zlyhávajú. A naozaj, áno, na ale, teatry, aj vďaka teatri, ktorá naozaj uh, panolísky teatri nahrádza pomaly uh, verejnoprávny charakter, pretože ja nevidím vo verejnoprávnych prostriedkoch diskusiu naozaj občianských aktivistov, nevidím diskusie rôznych odborníkov, doktorov, psychológov k tomuto problému, o ktorom sa spoločnosť bude baviť najlepšie. A potom sa čudujeme, že ľudia nemajú záujem o veci verejné, že ľudia sú skeptickí, že nejdú voliť. Potom sa čudujeme, že sme naozaj štátom, ktoré naozaj môžu vznikať časom extrémne, radikálne riešenia. Ja hovorím, že ja som Slovensku národnú stranu odklonil od radikálnych, extrémnych riešení. My nie sme žiadni rasisti, xenofobisti ani anti antisemitisti, my v každom prípade chceme pochopiť a viesť dialog. Takže v každom prípade áno, potlačenie slobody slova môže viesť k radikalizácii, k extrémizmom a my sme povinní v tomto storočí robiť všetko preto, aby sme sa chápali, aby sme viedli mm. dialog, aby sme diskutovali a naozaj... Musia na to médiá vytvárať priestor. Takže a práve tam preto ja sme tu dnes indiké. v tejto diskusii, a ja ma ďakujem za váš príspevok. Pán Vyskupič, predsa len vy ste sa dvakrát, už, alebo dokonca trikrát hlásili. Poprosím vás krátko, pretože aj pán Baránek už čaká. Budem sa snažiť to zostrušniť. Ja veľmi súhlasím a podpisujem a chcem poďakovať aj touto cestou televízii TA3 a podpisujem to, že nahrádza v mnohom, boli tu spomínané eurovoľby, jediná debata s kandidátmi do eurovej bola na pôde vašej televízie, to je vďaka takisto referende sa bavíme a slobode slova teraz tu u vás. Toto súvisí s tým, že sme dokonca na mediálnom výbore, Uh, keďže boli medializované informácie uh, zo strany vedenia nášho regulátora Rady pre vysielanie a retransmisiu, to, že nemáme pravidla uh, v roku 2015 na kampaň pre referendum a potom sú tu otázky, ktoré kladie pán Chromek absolútne legitívne. Ako je možné, že uh, nevieme uh, uh, otvoriť tú diskusiu tak, aby, keď už má niekto uh, m, finančné prostriedky a chce urobiť propagáciu na, na svoj názor, tak my nemáme pravidla, ako ho do, tej, do tých televízií, či sú to vysielateľa z licenciou alebo verejnoprávne, verejnoprávne médium dostať. Toto sú veci, ktoré blokujú diskusiu a keď sa vrátim úplne na začiatok, tak otvorenie diskusí v diskusii, kde vypadávajú riešenia, kde sa obrusujú hrany a tým pádom neprichádza k radikalizácii, k radikálnym názorom a nebudeme v spoločnosti následne sledovať ako keby výbuchy. Toho, toho radikalizmu, ale všetko sa vyrieši v diskusii. Toto nastavené dobre nemáme a to je aj tá obžaloba z hľadiska slobody slova, z hľadiska toho, akým spôsobom hľadáme ten spoločenský konsenzus za obžaloba tých 25 rokov, pretože... Nie, nie, v niektorých oblastiach sme nedotiahli ten proces dokonca. Toto ďakujem, je veľmi, jeden pekne. z nich ďakujem. a preto Ďakujem, sme pán pozvali... Pán Vyskupič, slúbili ste, že budete stručný. My ja ja je sa k tomu referendu ešte dostaneme, pán Vyskupič, predsa, ale nedávam teraz dopovedať, pretože nie, čo máme som, ešte dosť času. povedať, že pán Mistrík príde Pán Mistrik príde k nám na výbor a je našou ambíciou aj poslancov urobiť tie pravidlá pre referendum. Dobre, ale opäť sme piec, pri, pri, tých referendových pravidlách, že a to som uzavrel už asi pred takými 15 minútami a dal som vám, myslím, dostatok priestoru, tak verím, že sa nenahnevate. Ak teda dáme priestor aj pánovi Baránkovi, ktorý to zrejme toto kolečko tak zhrnie z hľadiska toho, že je politický analytik. Ja by som to zhrnul trošku z inej strany. To, jedna vec mi tu chýba a nemyslím v tejto diskusii. Stále, vráťme sa k tomu roku 89 z tej prvej otázky. Ak si porovnáte rok 89 a objem informácií, ktorý sa k nám dostal cez všetky kanály, ktoré boli k dispozícii, a povieme si, že ten objem je 100, dnes objem informácií, ktorý sa k nám dostáva, je v porovnaní s tým 100 možno 1000, možno 10 000. Ergo 1000 násobne vyšší. Čo tým chcem povedať? My si niekedy totižto slobodu slova, ako keby sme si ju zamieňali so slobodou hlúposti a arogancie. Totižto ten internetový priestor, tie sociálne siete a toto všetko dáva bezpočet možností každému pomaly písať, čo sa mu len zachce. A v podstate ten priestor je úplne neregulovaný. Hej? Pokiaľ, pokiaľ, teda sa nedávajú trestné oznámenia, ale ako ad hoc, v okamihoch, kedy v tom verejnom internetovom priestore sa pohybujete, on je absolútne neregulovaný. On je regulovaný len subjektom, ktorý je v ňom zúčastnený, jeho morálkou, jeho etikou, jeho znalosťami a tak ďalej. Preto hovorím, že začína tu vládnuť sloboda hlúposti a arogancie. Ale na druhej strane, v tomto objeme informácií máme inštitúcie, ktoré nejakým spôsobom slobodu slova limitujú. To sú samozrejme verejnoprávne inštitúcie, sú médiá, tak ako vy a tak ďalej. A vzniká nám tu nepomer. Na jednej strane potom to vyzerá, ako keby táto regulácia týchto médií bola zbytočná, lebo kto chce si povedať a čokoľvek, to spraví v tom verejnom internetovom priestore. A toto je problém, ktorý sa tu nerieši. My tu teraz, a poviem príklad, hej, my nebudeme hovoriť o médiách konkrétnych. príklad. My ideme riešiť moderatorku jednej televízie, ktorá zahrala v, v spote, ktorý mal podporiť referendum. A ideme, id, ideme ju riešiť, teda či to mohla urobiť, či to nemohla urobiť, lebo je na materskej a tak ďalej. Pritom ale z ostatných informačných kanálov sa na nás valia úplne iné protichodné informácie, ale ad hoc sa chytáme takéto jedné. Takže tá, my, my toto ideme riešiť stále prostriedkami minulého storočia, pritom tu nastala doslova informačná revolúcia, že má človek problém sa v tých informáciách vyznať, ale tá legislatíva aj ten prístup ostal ako keby tie toky informácií sa nezväčšili. Dobre, fajn, veľmi rád by som sa posunul ďalej, teraz aby sme predsa len tú slobodu slova, ale bude to súvisieť s tým, čo sme už povedali, trošku posunuli ďalej a možno aj v kontekste tých francúzských udalostí, nešťastných francúzských udalostí, kde teda dochádza k súboju, ak to tak môžem zjednodušiť, dvoch náboženstiev, to znamená gúražke e, moslimov, špeciálne karikatúrami v časopise Charlie Hebdo. Chcem sa opýtať teda e, možno v, tej, v tomto kontexte, kde, kde je tá hranica, alebo keď to úplne zjednoduším. Ktoré náboženstvo je viac? Islám alebo kresťanstvo? Kto komu dá to právo, aby uražal niekto to druhé náboženstvo? Prípadne, čo už je za hranicou a čo nie je? Takéto právo nikto nikomu nedal a ani nemôže dať. Ak ho dáva, tak je to absurdné. Keď spomínate karikatúry a hovoríme o slobode slova, karikatúra je žurnalistický žáner, ktorý má aj umelecké prvky. Čiže my sa dostávame už trošku na inú parketu. A naozaj karikatúra pracuje s istou formou nadsázky, hyperbolizácie a nemôžno na ňu uplatňovať štandardné kritéria ako na bežné spravodajské žánre. To podotýkam, e, predsa od umelcov očakávame, že budú provokovať, že budú inšpirovať, že budú možno otvárať aj veci, ktoré v danom okamihu môžu sa aj niekoho dotknúť. A kde ale je práve nie je to tá hranica tej provokácie. E, hranica tej provokácie. stanoví, alebo vieme to vôbec stanoviť? Nejako? Ale opäť existujú zákony, každý, kto sa cíti byť napadnutý, dotknutý, alebo niečo podobné, tak môže sa obrátiť na súd, ale s prepačením chytať do ruky kalašníkov. Jednoducho niečo, čo, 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 čo je absurdné vôbec aj, aj v nejakom kontexte brať ako nejaký príklad, nejaké reakcie. A čiže toto je dôležité si pomenovať, konec koncov, aj ja som bol predmetom karikatúr Šutyho a myslím si, že že, že neuveriteľne briskne dokáže niektoré veci vystihnúť. A keď sa nejaký politik, lebo aj také príklady tu máme na Slovensku, urazí a dokonca z nejakých fantomových dôvodov sa obracia na súd, to ja považujem za absurdné. Proste karikatúra je iný nástroj aj s umeleckými prvkami a to treba brať do úvahy. Samozrejme je otázkou vkusu, čo sa nám páči a čo sa nám nepáči a môžu byť samozrejme niektoré aj za hranicou. Ale náboženstvo. Ja nevnímam takéto strety ako otázky náboženské alebo vychádzajúce z nejakých teolo teologických uh, princípov. Náboženstvo aj v, aj v histórii bolo neuveriteľným spôsobom zneužívané. Drvivá väčšina moslimov nie sú teroristi. Podľa štatistík medzi rokmi 2007 a 2013 len pol percenta útokov v Európe bolo zo strany moslimov. Samozrejme, tie obete sú o mnoho väčšie. A treba jednoznačne odsúdiť akékoľvek prejavy terorizmu. Ale predsa aj v prípade kresťanstva máme príklady. A kresťanstvo a nový zákon je predsa o láske k blížnemu svojmu. Ale a... máme tu, máme tu, máme tu kryžiacké výpravy, máme tu náboženské vojny, máme tu vyvražďovanie miliónov indiánov s cieľom obracania na vieru. A... Ale predsa to nie je náboženstvo. To je to zl... to si... A teraz a no, vám povedujem, v čom je problém. Pravdá. Je to zlyhanie konkrétnych ľudí. Dobre, Konkretné predsa ľudí. náboženstvo je pre mnohých ľudí veľmi citlivá otázka. To už je jedno, ktorá je to viera, ale je vôbec vhodné možno uražať niekoho náboženstvo, pretože ako ja tomu rozumiem, tak niekto v niečo verí, aby mu to pomohlo, aj neviem, v práci, aby mu to pomohlo v rodine. A mnohí sa utiekajú práve k náboženstvu, aby nastal nejaký vnútorný pokoj v rámci ich duše. Ano. Je vôbec vhodné uražať náboženstvo? V každom prípade prvé, čo chcem povedať, je to, že uh, podľa môjho názoru v tom Francúzsku nie ide o konflikt medzi náboženstvami. Absolútne nie je konflikt medzi náboženstvami. Je to konflikt medzi, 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 povedal by som, istým veľmi radikálnym spracovaním a až neúctou ľudí k ich náboženstvám. A teraz je úplne jedno, Charlie Hebdo spracoval, spracoval karikatúru na, na, na svetú trojicu tak, ako keby spolu súložila mužským spôsobom života, hej, a tak ďalej a podobne. Je úplne jasné, že každý, kto chce viesť diskusiu, mal by ju viesť slušne. A je tiež pravda, že treba odsúdiť to, čo spravili tí teroristi. To je úplne jasné. Chcem povedať toľko, že my si vážime slobodu slova za občianských aktivistov aliancii. Takisto to môžem povedať preto, lebo karikatúry, ktorým teraz čelíme a tak ďalej, znáša ich trpezlivo, nedávame žiadne... A ani trestné oznámenia, ani žaloby, ani nič podobné. Myslíme si, že v rámci slobody slova je istá miera toho, že s nami nemusia súhlasiť. A možno, môže byť tá úroveň nejakým spôsobom možno naozaj posunutá trošku niekde inde, ako v prípade bežného rozhovoru a hovoru. Ale je tiež pravdou aj to, že, že um, tak, ako svoje deti učím, aby sa nevysmievali tým druhým. Lebo to nie je dobré. Tak takisto nemôžem považovať za dobré, keď sa niekto vysmieva tým druhým náboženstvom, či hoci aký, Keby to bol človek postihnutý, takisto by som sa s tým nevedel stotožniť. Keď niekto zosmiešňuje tú chybu druhého, zdravotný handicap alebo niečo podobné, nie je to dobré. A je to za hranicou už zosmiešňovať niekoho náboženstvo podľa vás? Ide o to, akým spôsobom urobíte. To, to, tu nejde o z, proste zosmiešňovanie, ponižovanie ľudí. Nemôže byť dobré. Môžem tú slobodu mať? Ale, a môže byť dokonca tá sloboda chránená, ale aby som si povedal, že to je dobre, no to je silná káva. Mm -hmm. Tam mám právo si a ja povedať, tak toto podľa mňa dobre nie je. Pán Danko, môžete aj vy pochopiteľne reagovať, prípadne aj v kontexte tých francúzských udalostí, ako vy vidíte možno takéto útoky a teraz jedno na aké náboženstvo, ale celkovo, či to možno patrí do médií, prípadne do spoločnosti, lebo téma je predsa len stav spoločnosti. Tak ne, ja naozaj som niekoľko rokov podrobil takému sledovaniu islámu najmä v západnej Európe, ako a kde sa vyvíja. A musím povedať, že naozaj islám prostredníctvom svojho trestného práva šári a pozná strašne veľa prvkov, ktoré sú pre nás nepriateľné, extrémne. A pozná aj trest smrti za úrážku a pozná trest smrti aj napríklad za homosexualitu, o ktorej sa budeme ďalej baviť. A preto hovorím, že nie je na mieste si zatvárať oči, že islám tu je, rozpína sa v západnej Európe s, s pristahovalcami a naozaj dochádza k stretom kultúr kresťanskej, islamskej komunity. A v každom prípade my by sme sa mali hlavne zaoberať sami sebou, Slovenskom. A preto som aj ja opakovane hovoril o niektorých opatreniach, ktoré už západná civilizácia zavádzajú, ako bolo zákaz výstavby minaretov, burky a ďalšie veci. A som bol len rád aj včera, keď som počul vyhlásenia predsedu vlády, že je stotožnený s tým, že mešity nemajú čo robiť na Slovensku. Takže v každom prípade sú to problémy, ktoré my tu riešiť musíme, tento extrémizmus. A na druhej strane musíme vnímať, že táto určitá komunita ľudí, uh, uh, inklinujúci k islámu napríklad Turci v Nemecku, znamenajú už aj veľkú, veľkú silu, veľkú silu voličov. A videli ste, ako aj Merkelová musela pristúpiť k dialogu, pretože sú to nie malí voliči. Takže v každom prípade... Nebolo by na mieste si zakrývať oči, nebolo by na mieste rozprávať, že tí islamisti sú tí zlí, a len my sme tí dobrí. Ale je na mieste hovoriť, že toto je náš štát, toto je naš, naša republika a je na mieste, aby tí ľudia, ktorí sa sem stiahujú, dodržiavali naše pravidlá, dodržiavali náš trestný ano, zákon a náš požiadavky. Takže Prec v každom prípade, len ja len hovorím, slobode, že slova sloboda s slova, slova. Ktorá, ktorá bola v rámci karikatúry a ktorá vyvolávala, pre tohto islamistu, pre jeho prirodzený trest, to znamená, ako som povedal, šária za úražku uznáva trest smrti, pre ňoho nepochopiteľné, on má pocit, že, alebo mal pocit, že urobil niečo, čo mu dovoluje jeho zákon, je dôvodom na to, aby sme o týchto veciach sa bavili, diskutovali, nehovorili teraz naozaj, či, či mal na to právo karikaturista, či mal právo na to ten z toho ktorého pohľadu, ale v každom prípade robili všetko preto, aby sme sa tomuto vystrihali, pretože naozaj... Ani sloboda slova by nemala byť taká, že zasiahne do hranicí a intimných sfér niekoho ano. a spôsobí takú reakciu. A Takže presne o tom rozprávame, tá, že teda kde je tá hranica, deje, je hranica tenká, slobody slova? A nie je nekonečná, napriek ano. tomu, že listina práva slobod 2390 hovorí o slobode práve, o slobode prejavu. Nikto si to nesmie zamujeňať a hlavne nesmie ísť za hranicu urážky a dehonestovania kohokoľvek a z akéhokoľvek dôvodu. Áno, a o tom presne hovoríme, pán Vyskupič. Vy ste sa takisto hlásili niekoľkokrát. Môžete reagovať prípadne, ako to vidíte vy, slobodu slova v súvislosti s náboženstvami a hodnotením tých náboženstiev? Uh, táto... Táto debata má niekoľko rovín, ona je veľmi hlboká, pretože máme tu medzicivilizačný súboj, máme tu nastavenie pravidel, ku ktorým sme sa my za strašné stáročia v Európe dostali, keď si spomeniem len 100 rokov dozadu na našich možno národných dejateľov a podobne, boli za svoje názory posielaní do vezenia. Keby sme išli ešte ďalšie stáročia dozadu, tak sme tu v rámci Európy zažívali... Mm, podobné veci, ktoré sú normálne pre inú časť sveta, pretože ten fundamentalizmus niečo znamená, a to je návrat k koreňom a možno aj uplatňovanie práv šarie a tí ľudia žijú v nejakom prostredí, kde robenie si vtipov a môže vyústiť až do toho, že niekto chytí do ruky kalašníkov a urobí absolútny šok pre každého jedného Európana, pretože žije úplne v inej tradícii. Na druhej strane si však myslím, že my by sme mali byť v prvom rade zameraní, tu mierne nesúhlasím s pánom Dankom, že iba na Slovensku, lebo žijeme v inom kontexte, toto Slovensko má predsa len malé hranice, ale mali by sme sa dívať minimálne cez cestu Európu alebo cez svet, ktorý je nám historicky blízky, pretože toto, toto sa nás už bytosne dotýka. Bytosne sa nás dotýka to, že je hlboký omyl, ako hovorí pápež, zabíjať v mene Boha, ale zároveň nastaviť, ako keby pravidlo, že niekto si z, z, z niečoho chce robiť vtip. U nás existuje umelecká licencia, či už sa na to budeme pozerať cez tú humornú stránku, alebo cez stránku vývoja toho umenia. To znamená, že naša miera citlivosti na robenie si vtipy, či už ľudí, ktorí sú vo verejných funkciách, alebo ľudí v spoločnosti, je už úplne iná. A táto debata pri tomto otrasnom a obludnom kroku, ktorý sa stál v Paríži, je teraz veľmi otvorená. Dokonca sa otvárajú otázky, je multikultúrny projekt mŕtvy. Náš minister zahraničných vecí hovorí, že áno. Ináča spoločnosti sa tomuto veľmi účinne bráni. Uh, alebo veľmi tvrdobráni, čo znamená, že... Ja by my som veľmi rád, môžeca, pán Vyskupiť, posunul tú tému predsa len ďalej trošku, na... čo si, ak dovolíte. Ja by som posunul tú tému ďalej, pretože viem, že pán Baranek, ja vás vidím a dám vám samozrejme priestor reagovať. Uh, len otázka je teda napríklad, stali sa udalosti vo Francúzsku, ktoré sa stali, boli to nešťastné udalosti, napriek tomu vyšlo... Ďalšie vydanie časopisu Charlie Hebdo, ktoré opäť poburilo moslimov kompletne na celom svete. A to bude už aj otázka na vás, pán Baranek, aby sme to posunuli trošku tú našu diskusiu ďalej. Je to podľa vás správne, že ten časopis naďalej pokračuje v tom, čo teda už prinieslo zlo? Ako sa hovorí, zlo plodí zlo. V rámci časopisom vnímanej slobody slova je to tak, ako to je. Dovolte mi ale ešte reagovať na mojich predrečníkov, čo sa pána Krajcera týka. Tam by som v zásade nesúhlasil s, jedným jeho, s jednou jeho vetou. V Spojených štátoch v Amerike... E, nemajú kresťania e, na svedomí milióny indiánskych životov. To nebolo páchané v mene kresťanstva, tak, hej. presne to som aj povedal, že za alebo za stáročia histórie boli e, pod znamením kríža a pol mesiaca spáchané neuveriteľné zverstva, no, ale, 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 ale na, svedomí, ale, na svedomí, ale na svedomí ich nemajú náboženstva no, ako také, po, ale konkrétni ľudia, ktorí tie náboženstva po, zneužívajú. Zle ste to pochopili. Zle, zle, to pochopili. Ty, to ty si to zle povedal. <sus> ale keď povedieš, že pod znamením kríža, alebo pod znamením kríža, tak to je vlastne to, že hovoríte mene náboženstva. Bude to jasne internete, není sa si to pozrieť. Dobre, ale aby som mohol ďalej hovoriť. Je to o konkrétnych ľuďoch ktorí náboženstva zneužívajú. A to, sa, a to sa, a udialo aj v Paríži. Povedali ste svoje argumenty, to pán no, vás to som, to som len chcel, lebo však tú, tú, vetu si môžeš pozrieť zázname. Uh, teraz, čo sa, čo sa, týka teda tých vzťahov aj s tým islamom, aj, alebo to tu bolo hovorené, uh, pozrite, uh, ja som kresťan, hej. Svetý otec František povedal, že on nevníma, parafrazujem ho, necitujem ho, on nevníma islam ako náboženstvo konfliktu. Ho vníma ako, ako náboženstvo neviem, mieru, ale nie ako náboženstvo konfliktu. Ako poctivý kresťan, e, napríklad, nemôžem potom súhlasiť s premiérovými slovami, ale on je politik, že na Slovensku nebudú stať mešity. A to som katolík, ale e, keď sa nad tým... A nemôžem, nemám tu často rozvádzať. Keď sa nad tým zamyslím, e, nemôžem s tým súhlasiť. Musím dať právo aj iným vierovýznaniam, aby mohli slobodne vyznávať svoju vieru. A pre nich je to miesto, kde slobodne vyznávajú vieru, práve tá mešita. Pričom si treba uvedomiť, že oni majú toho istého Boha, ktorého my. To je ten istý Boh. Dokonca máme spoločných prorokov. Takže prístup premiéra chápem ako politický prístup. Ale nemôže, v mojom vnímaní náboženstva to nemôže byť z môjho uhla pohľadu kresťanský prístup. A uzavriem to tým. Z hľadiska strategického, ja som to pred reláciou povedal, aj komunisti nehali kostoly. Ale oni ich nenehali kvôli slobode vyznania. Oni vedeli, že v tých kostoloch budú mať tých veriacich najlepšie pod kontrolou. Takže aj z toho hľadiska strategického je lepšie Teraz to je otázka, nehať tých Mohamedánov, aby si vytvárali svoje svetine, o, o ktorých štát nebude vedieť, alebo... Už keď ano. by som bol politikom. Uh -huh. to je trošku už iná otázka, ale uh -huh. ja sa k nej samozrejme dostanem aj k tomu teda tomu prieniku možno iných náboženstiev do našej, ak to tak môžem povedať, v úzovkách tradičnej kultúry alebo väčšinovej kultúry. To je asi lepšie slovo prípadne väčšinového náboženstva na Slovensku. Aj, ale... a... Máme veľmi veľa arabských vplyvov, už len, už len a naša abeceda, ako vznikla, už len naše, naše čísla, ako uh -huh. teda tak lepšie povedať, naše ABCDA, či... nie, ale, algebra. čísla, pardon, naše čísla, ako vznikli, ako aký obrovský vplyv na, kresťanské a naše západné vnímanie e, medicíny mal Avicena to bol Ibn Sina, hej. to on nebol žiadny Európ. Zachádzam už do, by som povedal, veľkej histórie. Pán Danko chcel reagovať, ale pán Chromík už dlhšie teda nedostal slovo a možno ja sa vás opýtam aj v súvislosti s časopisom Charlie Hebdo a opäť zopakujem tú otázku, ktorú som povedal a síce ako to vnímate, že napriek tomu tým nešťastným udalostiam, ktoré sa stali po uverení karikatúry Mohameda, proroka Mohameda, opäť ten časopis opäť zautočil uh, na moslimov prakticky na celom svete. Je to šťastné riešenie alebo celkovo malo by sa vôbec takto, takýmto spôsobom útočiť na náboženstvo? Ako by sa to zobralo opačne napríklad? Ja si myslím, že sloboda zo sebou prináša zodpovednosť. A je veľmi dôležité vnímať aj to, že aké moje činy majú následky. Preto, lebo vieme o tom, že po nejakých takýchto veciach na celom svete dochádza k vraždeniu kresťanov, ako tých, ktorí sú vinní. Hoci naozaj tu nie je vôbec konflikt medzi náboženstvami, preto, lebo ten časopis nemá s kresťanstvom nič spoločné. Hej, je to veľmi silne lavicovo zameraný časopis, ktorý proste uverejňuje nejaké karikatúry. A, ale bohužiaľ, následky, ktoré to prináša, sú v celom svete a sú veľmi negatívne a bolestné. Ja si myslím, že tá zodpovednosť je, autorov je veľmi veľká, keď si uvážia následky toho, čo slobodne napríklad odprezentujú a ponechávam to na nich, lebo preto, lebo to je ich vec, ich, ich spôsob. Nedá sa tomu zabrániť, ale myslím si, že, že, je veľmi dôležité vnímať tú skutočné ľudské bytosti, ktoré môžu byť ohrozené mojimi činmi keď ich robím. Práve, to je toho, to dôležité asi povedať, že teda netýka sa to len samotných vydavateľov, prípadne karikaturistov, ale môže to ovplyvniť životy asi zrejme ostatných ľudí, ktorí si aj neželajú, aby tá viera Dnes, bola sme si napríklad to, že ta, v tej Nigerii v ten istý čas bolo vyvraždené jedno celé mesto 2000 kresťanov. A toto je vlastne to, že zameriali sme sa tu v Európe na, na, na naozaj veľmi tragicky smutný akt. Ale 2000 ľudí vyvraždených nás v zásade ako keby ani nezasiahlo. A bolo to jedno celé mesto. Mm. A to je hrozivé. My musíme naozaj pozerať na to a vždy vnímať aj tie dôsledky svojich činov. Ja chcem len povedať toľko, že, že napríklad, aby som to neuzavrel negatívne, pri referente v Chorvátsku ktoré bolo o rodine a o manželstve, sa zjednotili všetky náboženské skupiny, vrátane moslimov, ktoré boli v zásade v tejto otázke jednotné. Neexistoval žiaden protipol v tomto smere. Naozaj sa všetky zjednotili a každý v svoj, uh, svojej komunite vyzval k tomu, aby sa naozaj vyjadril, lebo rodina je tým dobrým riešením, či už pre moslimov, či už pre veriacich, či pre neveriacich. A v tom je to spájanie a tam už by sme sa dostali k tomu pozitívnemu záveru, v tom, že áno, existuje spolupráca, ktorú by sme mali preferovať. K rodine sa už o chvíľu dostaneme, pretože sa posunieme trošku v debate ďalej, ale predsa len slúbil som pán Danko, vidím, že chcete a takisto pán Vyskupič, tak v tomto poradí. Pán Danko, prvý, ďakujem. Tak ja len veľmi krátko, že treba naozaj také rozlíšenie spolužitia náboženstiev a politických a právnych systémov. Takže moja krátka poznámka k vyjadreniu pána Baránka. Ja nemám problém respektovať niekoho iného vierovýznanie, nemám problém rešpektovať jeho úctu k svojmu Bohu a naozaj si nemyslím, že kresťan je len ten, čo je každú nedelu v kostole. Teda som naozaj pragmatický a reálny človek, ale treba rozlišovať, pokiaľ nám sem vnášajú prvky právneho systému a politického systému. A preto som aj spomenul šáriu, ktorá naozaj pozná iné formy trestov, ktoré sú pre nás nepredstaviteľné a u nás platia trestné poriadky. Takže pokiaľ by len išlo o modlenie, pokiaľ by tu nebolo vnášanie prvkov o, mnohom ženstiev alebo fyzických trestov, tak by naozaj sme sa mohli baviť o spolužití. Áno, Avicena celým menom Ibu Ali Al-Husayn Psina, Avicena bol veľkým prínosom v oblasti medicíny, ale na druhej strane je tu naozaj strašne veľa prvkov, ktoré nás rozdeľujú. A keď už spomenul podporu moslimov pán Chromík, ktorého si naozaj vážim za to, čo, čo robí a čo dokázal, tak naozaj aj v OSN, kedy homosexuáli bojovali o to, aby homosexualita bola základným ľudským právom, tak práve islamské štáty boli proti tomu, aby homosexualita bola oficiálne uznaná ako ľudské právo. Takže naozaj je veľa prienikov. Netreba sa na základe farby pleti alebo vierovýznania dehonestovať, urážať. Treba sa rešpektovať, ale právny a politický systém, ktorý tu platí v Európe a platí na Slovensku, a naozaj mňa najviac zaujíma Slovensko, tak ten musia rešpektovať tí, ktorí sa sem stiahujú a o tom som chcel hlavne rozprávať a poukázať Dostaneme na to. Dostaneme sa k tomu, pán Danko, pán Vyskupič a potom pán Krajcer. Tá debata je už naozaj veľmi široká. A ja by som chcel povedať jednu vec. Pán moderátor, vy hovoríte aj e, takým nejakým spôsobom, že časopis znovu alebo opäť zautočil na moslimov a podobne, čiže predpokladám, že máte na mysli aj to uh, niekoľko niekoľko miliónový uh, náklad, ktorý, ktorý prišiel. Len my sa nemôžeme dívať optikou opet, opetovného útoku. Proste Európe je niečo vlastné. Uh, Európa uh, nemá takú mieru citlivosti na vtipkovanie. My, my nemôžeme opustiť svoje vlastné korene uh, a u, ubiehať aj pri tejto debate k tomu, že... Uh, u nás ako keby malo byť akceptovateľné to, že niekto sa môže uraziť a práve preto by sme sa mali zdržať nejakých prejavov. U, urážka u nás, totižto tradícia v tých vtipov a humoru, ľudského humoru, často riešila situácie, my Slováci to musíme dôverne poznať, kedy už úplne všetko v spoločnosti zlyháva, alebo zlyhali mnohé veci v spoločnosti, tak ľudia si proste robia vtipy. A tam je tá otázka, tento časopis je naozaj ľavicová vec, on, on nemal ten relevantný náklad, myslím, že sa to pohybovalo niekde medzi 30 a 60 tisíc, ale existuje to, že on sa teraz svetovo dostal do, do svetových médií a celosvetovej pozornosti, je práve tragédia, kde my, Európania, a možno západný svet, možno ešte širšie, tak ako to definoval, Uh, pán Huntington v rámci súboja civilizácií, je, že sa dostávame do um, normálnej, tvrdej debaty, čo ešte akceptovať sa, sa dá proti inému svetu a či budeme reálne vedieť nastaviť naše bezpečnostné parametre, naše všetky zložky, ktoré tomuto môžu predchádzať, spomínajú sa tajné služby a podobne, aby sme si mieru svojej slobody zanechali. A v tomto prípade aj slobody teda robenia si vtipov z tých, ktorí tieto vtipy proste prirodzene nemajú radi, lebo pôsobia v úplne inej sfere spoločnosti. Čiže skúsme... Keby sa tá debata zachovala v tej rovine, že my tu máme nejaké tradície a jedna, že nemali by sme si od svetu alebo od nejakých iných komunít nechať diktovať nové a z nášho pohľadu neakceptovateľné pravidla. Samozrejme, mňa nešlo o to, že teda by sa nemohlo vtipkovať na adresu niekoho a veľmi zaujímavé, že politici hovoria o tom, že je to práve že žiadúce, lebo väčšinou sa s tým nestretávame my novinári, väčšinou politici sú tie ješitní ľudia, ktorí si neradi zo seba robia žarty, ale predsa len, ako ste vyspomínali, ten zvýšený náklad z 35 alebo 40 tisíc dokonca na 7 miliónov, či, či je to vôbec žiaduce takéto vtipkovanie, že či to skôr nevyvolá ešte ďalšie vášne, pretože všetkým nám ide o to, aby sme žili v pokojnom svete a v pokojnej Európe. A či je práve už predsa len to nové číslo tohoto časopisu už za hranicou. Je to aj taká otázka na vás, ale dáme predsa len pánovi Krajcerovi ešte predtým priestor. Ja len tej vašej podstate tej otázky, s ktorou ste začali, lebo trochu sme, trochu sme, od toho odišli, úplne jasne treba povedať. Tie šialenosti, ktoré sa udiali v Paríži a dejú sa v Nigérii a dekade inde, ich pôvodcom alebo na svedomí ich nemajú jednotlivé náboženstva. Na svedomí ich majú konkrétni ľudia, ktorí tieto náboženstva zneužívajú na tieto šialenosti. To je to, čo sa dialo v histórii a mohli by sme uviesť x prípadov. A preto som to povedal, že pod znamením kríža a pol mesiaca sa diali veci, za ktoré ani kresťanstvo, ani islám nemohli. Islám v svojej podstate nie je náboženstvom teroru. Kresťanstvo cez Krista hlása lásku. Ale napriek tomu sa pod týmito symbolmi diali šialené veci a bohužiaľ sa aj teraz dejú. Ale zlyhanie nemá na svedomí jednotlivé náboženstvo, ale jednotlivci, ktorí ho proste zneužívajú. A toto je problém. A možno pri zneužívaní niektorých vecí sa dostaneme aj pri téme referenda. Určite by som ju veľmi rád otvoril ešte predtým pán že ale skutočne veľmi krátko vás poprosím už a pán Baránek potom. Čiže vy sa pýtate, či je vhodné akceptovať... Ďakujem. Vy sa pýtate, že či je vhodné akceptovateľné, či by tento 7 miliónový náklad a podobne. Ja si myslím, že samozrejme, že áno. My proste nemáme... Tá, tá, tá naša spoločnosť, tá európska, chce v prvom rade ukázať, že nemáme strach z, to, z tohoto lebo by vyhrala tá druhá strana a potom aj rozumiem tomu jazyku, keďže sa tu bavíme o výhrach a prehrách, že, že niečo je na hrane. Ja si však myslím, že ten poistný ventil, ktorý európska spoločnosť má, ide priamo cez toto vtipkovanie a a rozumieme tomu, že hovoríte, že politici áno, nemá nikto rád, keď, si, keď uh, ho m, uvádza v nejakom inom kontexte nejaká naozaj vtipná karikatúra, ľudia sa tomu smejú len bohužiaľ uh, alebo bohu vďaka. Toto sú tie poistné mechanizmy, ktoré v Európe cez stáročia sa dopracovali k tomu, že sa uvoľňujú aj pri tom najsilnejšom, najdôležitejšom človeku, ak sa o politický život týka, že si s neho niekto môže urobiť srandu. Toto isté si myslím, že u nás už nejakým spôsobom akceptuje aj náboženstvo a podobne, lenže a kameň úrazuje zakopaný tam, že sú iné civilizačné celky, kde toto ešte, uh, kde k tomuto ešte nedospeli a preto je veľmi zaujímavé, že ako sa tá európska minimálne debata v tomto pohne, aby sme mohli predchádzať a dúfam, že predchádzať takýmto veciam a dúfam, že nenastane nejaký nový krízový manažment a ne, ne, nerozhoria sa kvôli takýmto veciam hlavné konflikty a, a nebude Európa riešiť to mimo svojho územia, pretože aj takéto príklady už máme, že v rámci krízového manažmentu Európa chce možno zbrojiť, možno posilňovať tajné služby a toto všetko potom už bazálne ohlozuje spoločnosť. Čiže môj názor na toto je, že strach s nás nemá byť cítiť, ale nejaká vhodnosť možno pri imigračných politikách, možno pri vnútornom nastavení legislatívy, to, čo spomínal aj pán Baránek, alebo aj pán Danko, že, že nejaká miera akceptovania spoločenského statusu, spoločenských pravidel bude musieť byť vyžadovaná aj na komunitách, ktoré do Európy hromadne prichádzajú. Mm -hmm. Pán Baránek, ešte vy, vaša záverečná reakcia v tomto a posunieme sa k referendu. Ešte na pána Danka, aj by som chcel reagovať. V tom zmysle, e, mne, ešte aby to aj diváci správne pochopili, mne ide hlavne o to, aby každé náboženstvo tu malo právo na dôstojné vyznávanie viery. Ej. Pokiaľ teda to náboženstvo nie je z nejakých dôvodov zákonom zakázané, alebo to e, nie je satanizmus, alebo niečo také. Takže toľko, toľko k tým eši, tam čo ale neznamená absolútne v žiadnom prípade, že, e, že by sme tu mali zavádzať čári, šariu alebo jej náznaky, tak to v žiadnom prípade nie. A čo sa Charlie Hebda týka, tá va, vaša otázka vlastne sledovala tej, pre, tej predchádzajúcej, tej, tej slobode slova. Ja, ja cítim úctu pred každým zmareným a násilne zmareným životom. Ja neviem, koľko ľudí si pozrelo tie karikatúry Charlie Hebdo, ja som si to pozrel a to je jedno, jedna nevkusná až pornografia, ktorá, ktorú som tam objavil. A Tu nejde len o moslimov, oni, uražali, oni sa pretekali, kto lepšie urazi židov, kresťanov, moslimov. Ja si myslím, že dobre, ako v tak liberálnej spoločnosti, ako je možno Francúzsko, asi sa to dá akceptovať, ale toto nebola sloboda slova v mojom ponímaní. A nech im je zem ľahká, bola to presne to, čo som povedal, bola to sloboda hlúposti a arogancie. Tak a presne o tom, čo to sa rozprávame, kde je tá sloboda slova, kde už nie. Ďakujem, že ste to tak presne pomenovali. Posuňme sa teda k problému, problému ak to tak môžem povedať, ktorý je momentálne. Ešte máme nejakú reakciu, pán Danko? Ja naozaj len, len krátko ešte k tomu poviem, že naozaj... Uh, Žiadna, žiadna reakcia neostane bez ďalšej reakcie a tak ako spomenul aj pán Chromík, v Nigerii niekoľko tisíc mŕtvych a potom následne vypálenie, myslím, 8 kresťanských kostolov. Takže je najvyšší čas sa zamyslieť, kde je tá hranica aj u toho vydavateľa a čo ešte tam budú kresliť na to, aby zbytočne vznikali emócie, najmä keď už ten konflikt prekročí hranice, keď už je naozaj celosvetovým konfliktom a kedy už budzuje tak vážne emócie, vtedy treba, aby hlavy vychladli, aby si intelektuáli, inteligencia a vzdelaní ľudia sadli, aby si sadli predstavitelia islámu, predstaviteľa kresťanstva a viedli dialog tak, aby my potom bežní ľudia sme takýmto situáciám boli vyhnutí a čo je najhoršie v živote človeka, siahnuť na život iného človeka, aby také situácie nevznikali, pretože nikto nemá právo siahnuť inému človeku na život. Páni, už vysielame viac ako 60 minút túto časť, tak veľmi rád by som sa posunul ďalej. Zatiaľ sme v podstate prešli len dva okruhy. Referendum. Vy ste už mnohí tu naznačili, čo si o to myslíte, prípadne už ste sa dotýkali dokonca aj legislatívy, prípadne spotov. Bol by som veľmi rád, keby sme to zanechali pri takej, by som povedal, hodnotovej debate. A síce pán Chromíček, napokon vy ste iniciátor, respektíve vaša skupina, vaša občianská iniciatíva je iniciátorom tohoto referenda. Chcem sa opýtať, rozvírilo to referendum veľké vášne. Na jednej, na druhej strane vidíme, čo sa deje na sociálnych sieťach. Bola to vaša prvotná vízia? Zrátali ste s tým, že niečo takéto sa môže stať? Alebo chceli ste to? V prvom rade sme chceli otvoriť diskusiu. A to, je, to je veľmi dobré. To je vždy dobré, keď sa otvorí diskusia. A veľmi dôležité je aj spôsob, akým sa vedie. A myslím si, že práve to, čo sa udialo, znamená, že sa zobudila občianská spoločnosť že skutočne sa už nediskutuje, povedal by som, len v nejakých elitách, nejakých zo pár ľudí o probléme, ale v skutočnosti sa naozaj dosiahlo to, že to, čo stále voláme po občianskej spoločnosti, po jej oživení, a po 25 rokoch je to prvýkrát, toto referendum totiž bude o rodine a bude aj o slobode. O to, ako s ňou vieme zachádzať, akým spôsobom vieme sami rozhodovať za seba. A myslím si, že je to veľkým pozbudením a poviem vám, keď prežívam ten príbeh, ktorý mám od začiatku, o tých tisícoch ľudí, ktorí sa dobrovoľnícky zapájajú a do práce, do zbierania podpisov, do mnohých aktivít s tým, že sú presvedčení o tom, že rodina je to najlepšie pre deti. Je to niečo úžasné a ja keď vidím týchto ľudí, tak musím im naozaj verejne všetkým poďakovať, preto, lebo to je to, čo ma naplňa nádejou, mm -hmm. že sú ochotní a schopní urobiť niečo pre Slovensko. Čo sa týka tých diskusí, tam si myslím, že a stále vyzývame a keď sa pozrite na naše výstupy a na naše vyjadrenia, Snažíme sa vždy pristúpať k tomu druhému gúctovu, lebo my si nemyslíme, že tá druhá strana je o niečo horšia od nás, alebo proste niečo, čím niečím menej cená oproti nám. A našim cieľom je povedať tú jednu pravdu a vykričať ju do sveta o tom, že, že v deti to majú jasno a že pre deti je najlepší otec a mama. To je to podstatné pre nás to sú, a týmto to sú spôsobom sme cieľe toho To sú cieľe toho referenda, respektíve vášho zámeru, ale skôr teda, ja som naražal na to v kontexte našej diskusie a stave spoločnosti a vôbec slobody slova a rôznych vášní. Nerozvidelo podľa vás toto tak... referendum zbytočné vášne medzi diskutujúcimi, že opäť rozdelilo to Slovensko na nejaké dve časti? Myslím Pomyselné. si, že neexistuje taká téma, na ktorej by sa toľko Slovákov zjednotilo. Prvá vec je, rôzne názory, to je veľmi dobré. To je veľmi dobré, lebo toto je podstatou demokracie, že máme a môžeme mať rôzne názory. To je, to je, niečo, čo je veľkým pozitívom demokracie a používanie demokratických nástrojov je tiež niečo veľmi dobré. Keď sme si dali robiť prieskom vo fokuse, tak 89 ľudí bolo za manželstvo muža a ženy. 79 ľudí bolo presvedčený o tom, že deti potrebujú najmä oca a mamu. 74 bolo presvedčený o tom, že manželstvo si zaslúži vynimočné práva. Čo sa týka výchovy ďalej, takisto. To znamená, že istým spôsobom neexistuje taká téma, na ktorej by sa také množstvo ľudí dokázalo zhodnúť, podľa mňa, lebo každý ju cíti ako bytostne dôležitú pre seba. Každý máme svoju rodinu a myslíme si, že nič na svete nemáme cenejšie ako svoju rodinu tu. Teraz ide o to, aby sme dokázali toto priniesť ďalej, lebo vieme, že nám uh, istým spôsobom klesá tá krivka uh, toho, akým spôsobom sa si tú rodinu začíname vážiť. Rodina má totiž viacero problémov, ale podstata je priniesť ju späť. A povedať si to, že naozaj je treba podporovať máželstvo, preto, lebo sa v ňom rodí najviac detí a bude to pre nás dobré a pre našu spoločnosť ďalej dobré. Mm -hmm. A to je všetko. Samozrejme existujú extrémy. Extrém, uh, extrémne názory, extrémne súčasti niektorých tých, tých debat, na ktorých sa nepodielame. Nemôžeme ovládnuť, tak ako sa povedal, celú sociálnosť, je celý internet a tak ďalej. Tá diskusia vyvoláva samozrejme aj tie nejaké okrajové časti. Ale dôležité je, s akým prístupom a akým tým tisícky ľudí hovoria. A keď hovoria pozitívne a v zásade si naozaj pozrite tie výstupy, tak je to fajn. Horšie je to, že tá reakcia a to rozdielovanie cítim, že vychádza mnohokrát z médií. Dobre, nechajme túto otázku zatiaľ, dostaneme sa k nej, keď mm -hmm. médiá nie za všetko úplne môžu, pretože ako vravím, ľudia... Že za všetko? Média, teda napríklad televízie, pretože ľudia komunikujú spolu aj mimo, napríklad na médiách mm -hmm. typu sociálnych sietí a podobne, ale pán Vyskupič chcel reagovať, potom pán Krajcer. Mm -hmm. Ak dovolíte, predsa len zapíšte si. Pán Vyskupič chcel reagovať a možno aj na vás tá otázka, ako vnímate celé, celé tie vášne okolo toho medzi ľuďmi, ktoré rozputáva toto referendum, ktoré ešte len bude o dva týždne. Ďakujem za slovo. Tuto, tuto troška pán Chromík nevyhodnocuje, alebo z môjho pohľadu nevyhodnocuje tú spoločenskú situáciu, pretože rozumiem tomu, že chceli od, od, otvoriť diskusiu, len tá diskusia nám sklzla, mám pocit, do súboja dvoch fanúšikovských táboroch a vieme, že zrovna diskusia pri, ak sa deje nejaký futbalový zápas alebo podobne, kde jeden fandí svojmu týmu a druhý svojmu týmu veľmi prebiehať nebude. A skôr to sklzlo do vykrikovania si navzájom uh, hesiel a podobne. Občianský aktivizmus uh, je, je skvelá vec, ale ak hovorí o tom, že sa spoločnosť zobudila, tak sa nezobudila do celkom pekného rána, pretože čo z tej diskusie vypadáva a to sú neni, alebo nie sú to len okrajové veci, tak súhlasím, a možno, že to nebola sugestívna otázka, alebo tak ste sa ju opýtali, či nerozdelila spoločnosť. Ja, ja si myslím, že rozdelila ju a rozdelajú hĺbkovo. Ale pozitívne na tom je, že ten obraz sa ukázal, že v našej spoločnosti existujú, ako keby dlhodobo sa vedie nejaká zákopová vojna medzi nejakými segmentami, či to bude téma rodiny, či to budú konzervatívno-liberálne alebo pravicovo-lavicové riešenia. A tým, že, a zase sme na začiatku, tým, že tu neprebieha reálna spoločenská diskusia, tak nám sa na povrch dostávajú až takým spôsobom vášne, že naozaj človek má potom skôr pocit, že nie je vhodné aby sa k nejakým témam vyjadroval, pretože ho automaticky priradujú do nejakého konkrétneho tábora. To, že ja som sa zastal toho, že Aliancia za rodinu má svoje sveté právo, aby svoje klipy dostala do médií, Uh, ma na jednej strane uh, posúva ako keby do konzervatívneho časti a ja si myslím, že by mali mať na to právo. Na druhej strane s jednou alebo dvomi otázkami nesúhlasím. Uh, tým pádom uh, ako keby... A toto by malo byť v diskusii prechodné, že sa to dá odovzdať. Lenže keďže sú to len dva tábory, tak automaticky vás ľudia subsumujú uh, do, do, do nejakej časti a tým pádom nemôžem súhlasiť s tým, že... Uh, táto diskusia bola zvolená šťastne a že nejakým spôsobom uh, ten občianský aktivizmus prináša uh, iba pozitívne výsledky alebo väčšina hmm. pozitívnych výsledkov. Skôr mám pocit, že naozaj tá spoločnosť zostáva a zostane aj po tomto referende veľmi hlboko rozdelená. Aby sme vedeli, aké máme poradie, aby to bolo jasné. Uh, najprv pán Krajser, potom pán Danko, potom pán Baránek. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Um, je úplne legitímne prísť s akoukoľvek občianskou iniciatívou. E, je v poriadku, keď pán Chromík hovorí o tom, že prichádzajú s témami, ktoré si myslia, že, že pomôžu ochrane rodiny. Problémom však je, pán Chromík, že toto referendum nie je za rodinu. V ničom nezvyšuje ochranu a práva rodiny. Toto referendum, tak ako je postavené, ako ste ho postavili svojimi otázkami, rodinu nejako nechráni je namierené nie za rodinu, ale proti konkrétnej skupine ľudí. A toto vnímame ako problém v tomto referende a možno aj preto sa vyvolávajú a objavujú také vášne. Že toto referendum nie je za niečo, ale proti niečomu. Druhá vec je, aj keby to referendum bolo úspešné, tak ono len konzervuje nejaký súčasný právny stav. Ono pre rodinu nič nezmení, veď rodina aj teraz, alebo manželstvo je teraz vzťahom muža a ženy. Vedie to v ústave. Adopcie detí pármi rovnakého pohľavia nie sú možné. Čiže vy len konzervujete súčasný stav, nejako nezvyšujete práva a ochranu a reálnu podporu pre rodinu. A naozaj to najpodstatnejšie je, že rodiny tu nie sú len e, rodiny alebo, alebo spolužitia muža a ženy. Vedie tu množstvo slobodných mamičiek, ktoré vy nejakým spôsobom nechránite alebo neprichádzate s ambíciou. A môžeme urobiť jeden príklad. Možno, aby sme nehovorili my, ale však nech povedia ľudia. Pokojne nech redakcia teatry, produkcia alebo dramaturgia vyberie teraz náhodne 10 rodín na Slovensku. A pokojne pán Chromik, teraz zavolajme zo štúdia, opýtajme sa ich, čo ich reálne trápi. Lebo vy hovoríte, že riešite tie najväčšie problémy slovenských rodín. No ja vám garantujem, že ani jedna z tých rodín vám nepovie, že viete, zaspávame a zobúdzame sa so strachom, že nám tu na dvere zaklopú nejakí homosexuáli. Tí ľudia riešia úplne iné veci. Tí ľudia riešia, ako uživiť svoje deti, aby deti dostali kvalitné štúdium. Toto je to, čo je podstatné pre tie rodiny. A nie sú to rodiny len, ktoré spočívajú z otca a matky. Sú to slobodné mamičky, ktoré povedzme muž nezodpovedne opustil a nestará sa o tie deti. Sú to druh a družka, ktorí vychovávajú takisto svoje deti. Lebo čo je najdôležitejšie e, z hľadiska z hľadiska nejakých požiadaviek na rodinu. No starostlivosť a výchova detí. A vy zabúdate na, veľkú, širokú, na veľmi širokú skupinu ľudí. A podstata, úplne najpodstatnejšia vec, pán Chromik, je, a otvorene vám to hovorím, vždy budem brániť vaše právo prísť s iniciatívou, s aktivitou, s nejakým názorom. Vy útočíte na skupinu ľudí. A to je pre nás absolútne nepriateľné, aby akákoľvek skupina ľudí bola vypudzovaná z tejto spoločnosti a ostrakizovaná. A je hmm. úplne jedno, či sú to homosexuáli alebo aktívni kresťania. E, rozprával som sa s niektorými vašimi kolegami a viem, že veľkým problémom, ktorý vnímate, je napríklad výhrada vo svedomí. Pokojne prídite s diskusiou a garantujem vám, že napríklad v tomto prípade si myslíme, že... Je to jeden z atribútov slobody a treba o tom otvorene hovoriť. A ja osobne s tým nemám problém, aby napríklad výhrada vo svedomí bola e, zakomponovaná v našom právnom stave a dokonca aj v čiastkovej zmluve a tak ďalej. Nemusíme ísť do detajlov. Len vy ste urobili jednu veľkú chybu, pán Chromík. Vy neorganizujete referendum za rodinu. Vy organizujete referendum proti konkrétnej skupine občanov Slovenskej republiky. A to je pre mňa nepriateľné. To už tu zaznelo, zaznelo. Ďakujem pekne. Je asi logické, že by ste chceli reagovať, ale neviem, či sa to dá vôbec na stručnej ploche, pretože pán Danko sa už dlhšie hlási. Ak dovolíte, ešte dám teda slovo pánovi Dankovi, pretože mám informáciu, že dokonca už pán Danko chce reagovať na samotného pána Krajcera. Nech sa páči. Ja no, naozaj krátko. V prvom rade ma veľmi mrzia útoky na inštitút referenda, pretože prvé útoky spočívali v tom, koľko referendum stojí a druhé útoky spočívali v podstatnosti tohto referenda. Naozaj mali sme referenda, ktoré v minulosti inicial napríklad Saska, kedy chceli vozidla e, s hodnotou 40 tisíc používať v štátnej správe a potom, keď sa stali ministrami, tak si všetci sadli do tých drahých bavorákov, takže naozaj je tu dôležité to hodnotové cítenie a u pána Chromika to cítim, že verí tejto veci. A v každom prípade ja som vďačný tejto iniciatíve za jednu vec a hrdý na to, že aj my sme zberali podpisy že je tu otvorený problém spolužitia homosexuálnych párov a heterosexuálnych párov. Na druhej strane, toto môže pomôcť aj spolužitie homosexuálnych párov, ktoré som ako povedal, naozaj sa vo svojich živote stretávajú s problémami prístupu k zdravotným kartám, k dedickým veciam a ďalším. Ale je tu jeden vážny problém, kedy sme sa stali členmi Európskej únie a naozaj bez hlavo preberáme legislatívu, že každý štát, ktorý otvoril spolužitie dvoch mužov alebo dvoch žien otázku homosexuality alebo urbanizmu, lesbizmu, ako sa to označuje, sa potom dotýkal s problémami adopcií a s ďalšími vecami, ktoré nie sú ešte preskúmané a nie je naozaj na mieste hovoriť o týchto veciach, pokiaľ nebudú zodpovedané mnohé iné otázky. Takže ja vítam to a naozaj uznávam, ľudia majú úplne v dennom živote iné starosti, ale vítam aj túto diskusiu, hodnotovú diskusiu o tom, že tieto problémy tu máme. A pokiaľ referendová otázka hovorí, že nie adopcii homosexuálnych párov, nie adopcii detí, tak si myslím, že naozaj 80-90 ľudí sa s tým musí stotožňovať, pretože do roku 92 Svetová organizácia zdravotníctva uznávala homosexualitu ako duševnú chorobu. Dnes bezhlavo západné štáty, ktorých naozaj ovplyvňujú aj našu legislatívu, príjmajú a otvárajú znova otázky, ako som povedal, výchovy detí a ďalších vecí. A my budeme skôr či neskôr konfrontovaní s tým, že budeme musieť priznávať práva týmto homosexuálnym párom. Tak ako sa to je v Čechách. Takže my naozaj sa nemôžeme tváriť znova, že sa nás to netýka a jedného dňa sa zobudiť. A na druhej strane odmietam bez znova múdrosti západu preberať do nášho systému, a preto je treba o týchto veciach diskutovať. Takže ešte raz, vďaka za to referendum, vďaka za možnosť prejavenia názoru. To referendum nemá nikoho uraziť, ale má hovoriť o základných hodnotových veciach. A to sa, myslím, darí. Samozrejme, pán Chromík, teraz dávam slovo vám. Verím, že pán Baranek ešte chvíľočku počká, pretože padli tu priame slova teda na adresu pána Chromíka, respektíve vašej občianskej iniciatívy. Teda, ja by som to len tak možno parafrázoval, čo ste povedali, pán Krajcer, teda, že týmto referendum utočíte na jednu skupinu obyvateľov na Slovensku. Aký máte na to názor, respektíve? No hlavne, že to referendum On. nie je za rodinu, lebo nezvyšuje On. ochranu a práva rodiny v ničom aj keby bolo Jasne. úspešné to referendum. Nič rodine neprinesie. Áno, tú skupinu Pán, som práve myslel, ktorá... A pokojne zavolajme tým desiatým rodinám. Pán zavolajme tým desiatim rodinám. Oni vám večera, ale povedia. ja mám ešte ďalšiu diskusiu no. v šaštine. A, ale poviem veľmi jednoducho. A, toto referendum má jeden veľmi dôležitý prvok. Naozaj je za rodinu. A je to rozhodnutie ľudí pridať sa k hodnotám, ktoré naozaj naša ústava považuje za základná dôležité. Sám viete, že v čase, keď sme začali zbierať našu petíciu a podpisy pod, pod petíciu nebolo v Ústave zakotvené manželstvo muža a ženy. Viem, že vy asi ste neboli ten, ktorý by zahlasoval za tento inštitút v Ústave. No, no, lebo je Neviem. to nezmysel, lebo no, manželstvo no, je vzťahom muža a ženy. Fajn, vidíte, tak to, to je výborné. dávať do Ústavy, lebo to práve je, Práve naopak, ja si myslím, že to, čo je najpodstatnejšie a sú základné kamene našej civilizácie, na ktorých stojí naša stavba, už niekoľko tisíc rokov, je treba definovať v našom najvyššom zákone štátu. To znamená, že podľa tohto sa následne riadia ďalšie zákony. A máte úplnú pravdu, že sa v rodinnej politike nič neurobilo za 25 rokov, čo sa mohlo urobiť. Tak. Ale je to preto. Preto, lebo v zásade nevieme povedať, akú hodnotu pre nás tieto veci znamenajú a preto prišli občania a hovoríme to vám, politikom, že tieto veci sú pre nás absolútne cenné a hodnotné a vieme to a nie sme osameli ostrov tu na Slovensku aby sme si mysleli, že s veľkými hranicami sa vieme nejakým spôsobom zavrieť pred nejakým svetom. A cítime, a mne naozaj sa ježili chlopky vzadu na hlave, keď som videl rozhodnutie X versus Rakúsko Európskeho súdu pre ľudské práva, kde rozhodli o tom, že je diskriminácia to, ak nepovolí niekto adopciu dieťaťa homosexuálnemu páru, preto lebo prijali registrované partnerstva v Rakúsku a podobne. A vieme o tom, že tu najmä ide o deti a požiadavky dospelých musia skončiť pred právom deti na otca a mamu. Preto je dôležité povedať vám, politikom, o tom, že tu je naša hranica. Stadia dostávate mandát, vy nás zastupujete a musíte vedieť, čo si ľudia myslia. Musíte sa týmto spôsobom riadiť. Preto je referendum dôležité, lebo to bude vyjadrenie ľudí, Chromín, ale, ktorí sú dôležití. Počkajte, chracele, máločku, dovolíte, ešte zlepšíte, ma nechajte dokončiť. Ešte ma dokončiť. Takisto vieme o tom, že tieto veci a tlaky sú na Slovensku a budú aj na vás na politikov. Mm. A viem aj o tom, že vlastne, pokiaľ ste boli členom SAS, predkladali ste zákon o registrovanom partnerstve. To znamená, že keď hovoríte o tom, že ako je to zbytočné, ako to vlastne nič nevyrieši, v zásade vy Vaše ste, boli, vy ste boli členom strany, ktorá predkladala tieto návrhy, ktoré to chceli zaviesť v Slovenskej republike. Neviem, či ste zmenili odtedy názor alebo nezmenili o tom, či je to dobre alebo nie, ale občania vám teraz sú povedať a dať vám mandát, ktorý bude veľmi dôležitý o tom, že deti sú pre nás to najdôležitejšie, deti potrebujú oca a mamu a rodičia majú právo odovzdávať svoje hodnoty deťom a nemajú byť zo školou v konflikte, ale majú byť tými, ktorí si naozaj môžu povedať nie, pokiaľ by zavádzala sa nejaká bláznivá sexuálna výchova a ďalšie veci. A nemusia za to byť zatváraní ako v Nemecku či niekde inde. A to je to. Tretia otázka je o rozšírení priestoru slobody. A to je o tom, ak dostanete tento mandát od ľudí, tak by je veľmi dôležité podľa nás, aby občania vám toto povedali. Preto, lebo doteraz, napríklad, keď sme predkladali novelu, za, novelu ústavy, alebo teda pozmenujúci návrh novele ústavy, ktorá bola, tak sme neboli vypočutí ako občanskí aktivisti. Nemuselo byť žiadne referendum, pokiaľ by sa to do ústavy dostalo. Ale ja som rád, že je, preto lebo teraz vám to povedia ľudia. A to je to podstatné, aby oni mohli prísť a povedať to, čo si myslia. Tie ataky a hrozby naozaj tu sú. Pozrite sa na tie rezolúcie Európskeho parlamentu, ktoré hovoria o tom, že ešte dokonca chcú zasahovať do vedeckej komunity, o tom, aby vyradili ďalšiu chorobu, ktorá je transsexualizmus, zo zoznámu chorob. Chápete politický tlak na vedeckú komunitu? to je snad asi nie, ani možné. Ale tak sa dovol ak dovolíte, pán Krajcer, tak sa venujeme možno tomu stavu, ktorý je na Slovensku. Ten právny stav hovorí, že teda rodina, je, rodina taký, je základ spoločnosti. A ten je, je to v ústave dokonca tá, KDH Tam KDH a smer SD sa dovolí. Nerieši, do adopcie, nerieši ale ústava nerieši adopcie, ústava nerieši právo rodičov. A je to môžu, nejaká politická vôľa, že by to... Doposiaľ nebola, preto sme chceli povedať referendum o našim zástupcom, aby naozaj dostali mandát a aby sme ich skorigovali a povedali, že toto je pre nás naozaj dôležité a nosné. A keď postavíte tieto základy, ktoré väčšinou na dome nie je vidno, dokážete postaviť celú stavbu. Čo sa týka tých mamičiek a tých ostatných rodín, uh -huh. chcem vám povedať, že podľa posledného prieskumu sme mali nadštandardnú podporu našich otázok práve skupenie rozvedených a vdovcov. Preto lebo tí moc dobre vedia, čo to je vychovávať deti samé. A ak im to chýba, že tam ten druhý rodič nie je. A preto si to oveľa viac vážia. Pán Chromík, ale o to viac by som očakával že keď ste aliancia za rodinu a je, je úplne v poriadku, dokonca s mnohými vecami, čo ste povedali, obsahovo aj súhlasím. Ale prečo ste neprišli s otázkami a s témami, ktoré reálne zlepšia ochranu a podporia rodinu ako takú? Teraz ho nechajte rozumiem, hovoriť, vy mňa. Potom, teraz nechajte ne hovoriť pačí, vy mňa. Ja vám len vytýkam, že cieľ je vznešený, so zámerom do istej miery aj súhlasím. Ale vy ste si vybrali zlý prostriedok, pretože vy, vy ešte raz, keď bude referendum úspešné, a skúste, skúste na to odpovedať, lebo tá odpoveď ano. neexistuje. Ešte chvíľočku. Ja vám ju poviem. Ale toto je tá podstata ano. tej debaty. Nijako nezlepšíte, nezlepšíte postavenie slovenských rodín. Preto ja som povedal, zavolajme teraz do štúdia do desiatich slovenských rodín a opýtajme sa ich, aké problémy reálne majú. Veď o tých slobodných mamičkách, keď ste hovorili, veď tie majú základný problém, aby zabezpečili výchovu svojich detí. Vy si naozaj myslíte, že tá slobodná matka sa ráno zobúdza hrôze z toho, že na, na dvere zaklepe nejaký homosexuál, ktorý chce adoptovať jej dieťa? Vy viete, o čom sú adopcie? Ja nie som expert na spolužitie osôb rovnakého pohlavia ani na adopcie, nehovoria experti. Ale čo som no. si prečítal, tak tu je problém úplne opačný, že tých detí voľných na adopciu je strašne málo. Verte, no. že pred domovami nestoja zástupy chtivých homosexuálov, ktorí si chcú adoptovať dieťa. Dokonca ho ani nemôžu zo zákona, pretože nie sú párom. Áno, o tom Čiže pán Chromík, s týmto ja mám... Ale nie však, my sme v pohode, my sa neurážame. To je super. by ste trošku aj mňa ja vám dokonca hovorím, že ja som pripravený brániť vaše práva tak, ako sa postavím proti tomu, že teraz sa nejaká skupina ľudí v tejto spoločnosti, našich občanov, z ktorých väčšina tu slušne žije a platí dane, začína cítiť nekomfortne a nebodaj časť tých ľudí odíde z tejto krajiny. S týmto mám vážny problém. Rovnako ako by som mal ten vážny problém, pokiaľ vy by ste sa tu cítili nekomfortne, povedzme kvôli téme výhrady vo svedomí a ja budem brániť v tomto prípade vaše práva, pretože ja nechcem, aby akákoľvek skupina obyvateľstva tejto krajiny bola ostrakizovaná a vypudzovaná len na základe, že má možno iné názory na niektoré Dobre, témy. Pani, dostanete ešte slovo, predsa len pán Baránek už, už dlhšie čaká a ja posúdem zase sa trošku na začiatok, čo som spomínal, teda a, a síce to rozvírenie vášni medzi jednotlivými ľuďmi a pán Baránek, vás sa opýtam, by som povedal možno aj z toho politologického hľadiska, respektíve z, z hľadiska stavu spoločnosti. Je podľa vás to referendum relevantné vôbec? To je to, čo ste naznačili vy, pán Krajser, že, teda, že nie je zbytočné, respektíve len rozputáva váš No len konzervuje právny stav v ano, svojej podstate. Lebo, áno, máme právny stav, ktorý to je. V podstate. Hodnoty, na ktorý stojí naša civilizácia. Ale nejako nezvyšuje ochranu a podporu rodiny. To je ten problém. A teraz, sa bavila tá aliancia s Ak dovolíte, pán Baránek. Áno, samozrejme, dostanete ešte priestor. Ďakujem veľmi pekne, pán Teda Ako vidíte relevantnosť toho referenda? Vy zobrali možnosť skákať do reči tým, že ste sem posadili. Je to príjemné zase na druhej strane. Ja som to hovoril zo žartu. Pozrite, nemôžem povedať relevantné, to je 400 tisíc ľudí sa podpísalo, hej? ako teraz povedať je nerelevantné, to môže politik, ako je pán Krajcer, môže svoj politický názor takto vyjadriť, ako ja ako volič a ako jeden z ľudí, ktorí tu žijú, nemôžem predsa povedať, že toto referendum je zbytočné a toto ako ani politik by nemal, teraz si to hovoril dano, tak... No, že to referendum nemá opodstatne, že je zbytočné, lebo len zakonzervováva stav, hej. Tak asi aj 400 tisíc ľudí potom zle vníma celú realitu. Po prvé. Po druhé... Uh, uh, môžeš reagovať, ja ti prepustím slovo. Vidím, pán Baranek, už aj viedete túto diskusiu, ale tu je, neviem, chcete reagovať alebo ne, lebo to potom ďalej. Ja akurát neviem, o čom pán Baranek hovoril, lebo nič také som nepovedal. Ja som povedal niečo iné že výsledkom referenda sa nejako nezvýši ochrana a podpora pre slovenské rodiny. Čiže no neviem, však, neviem, neviem, asi si zle počul, ale... V poriadku. Ďalšia vec. Viete, a praj, presne toto je problém. Mne tu v tejto debate, a myslím v tejto konkrétnej, ale v debate o tomto probléme e, chýbajú odborníci. To, táto téma má štyri, tá, to, tento celý problém má štyri, štyri také také kritéria. To je jazykové, biologické, historické a sociálne. Jazykové preto, a budem stručný jednou vetou, jazykové preto, lebo vidíme tendenciu, a tá tendencia je v celej Európe a v celej západnej civilizácii, že sa slovám berie význam a priraďuje sa im iný význam. Respektíve niektorým slovám sa priraďuje význam, ktoré majú iné slova. Ja to teraz poviem úplne jednoducho. Máželstvo je vnímané ako máželstvo muža a ženy. Vidíme tendenciu tomuto slovu priradiť iný význam. A prečo sú slova dôležité? Slova sú dôležité, pretože kvôli slovám vznikajú vojny. Nielen takéto konflikty, aké máme tu. Slova nám menia históriu. Poviem príklad z histórie. Slovo Endlösung má v Nemčine mnoho významov po druhej svetovej vojne. Dokonca má význam genocídy. Hej. Ďalej. Biologické Hľadisko má ešte také podskúšky, má etologické a evolučné. My sme evolučne prispôsobení na rozmnožovanie na to, na ktoré sme. Čo navezuje na to mážostvo? Mážostvo vzniklo na základe nejakej evolúcie. Veľakrát sa tu argumentuje, že aj v ríši zvierat sú prejavy homosexuality. Áno, je to pravda, to je to etologické hľadisko, ale ani jeden druh, ani poddruh, ani zvierat. Neza, nezakladá homosexuálne partnerstva. Bude ten homosexuálny prejav prejavom podriadovania sa jedného zvieraťa druhému, alebo je prejavom toho, že to zviera je odsunuté silnejším sancom a vybú, vybúrie si takto sexuálnu energiu. Takže by som bol rád, keby v tejto diskusii sa ozaj e, objavili aj biológovia. Hej? A ďalej, historici. E, v tejto diskusii, ja nemyslím dnes, a ja to sledujem veľmi intenzívne na internete, argumentuje starovekými civilizáciami ako je grecká, rímska, kde homosexualizmus bol naozaj tolerovaný. Je to pravda, ale nikdy tam takisto nebol rodinou, ani tak nebol nazývaný. Aj Aleksandr Macedonský bol homosexuál, hej, ja to, ako ja to berem, netreba to vyčleniovať. sú to všetko relevantní členovia spoločnosti. Ale ani jedna civilizácia, ani jedna civilizácia, nerozumela pod rodinou nič iné ako zväzok muža a ženy, respektíve muža a viacerých žien, ak máme byť spravodliví. Mm. No a to sociálne, Čiže... posledné, áno. a ďakujem. už skončím, mm -hmm. uh, to je fakt, že my, my tu za koho práva tu bojujeme. Čo, a čo to dieťa, hej? Ako keď v prípade adopcie homosexuálnym pármi. Ako kto sa pýta na práva toho dieťaťa, zoberte si, že, že si dvaja homosexuáli adoptujú dieťa a ide to dieťa do škôlky alebo do prvej triedy základnej školy. A viete, kto má deti, vie, a ktoré sú v škole povinné, alebo boli, vie, aké sú deti krúte. Že sa vám deti vysmievajú za okuliare, za to, že má, tie, že má to dieťa o 5 kg na váhu. A prečo vystavovať toho človečika teraz z dlhoročnej traume, z toho, že teraz povie, že mám dve mamičky alebo dvoch otcov. Ale u nás nie je taký právny stav. Nie je taký právny stav, ale ja my len... Ja, A tá, myslím, že nič tomu nenasvedčuje, že by taký právny stav mal pán byť. Pán moderátor, takto, par, pardon, mm -hmm. pardon, pardon. My sme členovia Európskej únie. Hej? Ale tak zr máme určitú suverenitu v rozhodovaní. Zatiaľ, ráni, hej, čo, zatiaľ zále, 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 máme určitú sny. suverenitu, Ešte. ale čo bude o 20 rokov, čo bude o 15 rokov, to nikto nevie. Pred 20 rokmi sme netušili, že budeme v Európskej únii. Ten, ten vývoj je veľmi, veľmi dynamický. My tu nemôžeme prognozovať. To, ako my nemôžeme žiť iba prítomnosť. Potom také civilizácie, čo žijú len prítomnosť, zanikajú. My musíme žiť aj, aj pre budúcnosť. A posledná vec, a to dávam za pravdu, aj, aj, Danovi Kracerovi, ja to poviem inak, tomuto štátu chýba populačná politika a rodinná politika. A to je fakt. A to je, je svetá pravda, lebo miesto toho, aby sme riešili populačnú politiku, prečo vymierame, vrátanie celej západnej Európy, prečo tu neúplné rodiny, ako sú matky, a otcovia, osamelia a tak ďalej, prečo tu majú problémy, tak my tu riešime úplne, úplne iné problémy. Mne tiež mimochodom ako sa to nepáči, že aký problém zrazu riešime, keď pokojne sme mohli riešiť problém ako čo najviac a čo najrychlejšie nájomných bytov postaviť preto, aby sme mohli podporiť mladé začínajúce rodiny. Ďakujem za tento názor. Rád ja by som sa posunul ďalej. Ja viem, že už sa hlásili. Už samozrejme budete môcť aj vy, pán Chromík, reagovať, ale aj pán Vyskupič už sa viackrát hlásil. Potom pán Danko. Ako som už povedal, na Slovensku teda aj zaznelo to tu viackrát. Existuje právny stav, podľa ktorého sa osoby rovnakého pohľavia nemôžu sobášiť, prípadne registrovať a takisto nemôžu si adoptovať deti. A preto, pán Vyskupič, vás sa opýtam ako poslanca aj parlamentu, v tomto prípade, nakoľko vidíte teda zmysel takéhoto referenda, ktoré by vlastne v prípade úspechu potvrdilo len stav, ktorý je aniž by nevyriešilo z hľadiska toho novinárskeho, či myslím, keď môžem svoj názor vyjadriť. Ďakujem vám za slovo. Pán moderátor. ja vám túto situáciu absolútne nezávidím, keď teraz máte dvoch ľudí v štúdiu a traja sme tu rozhodení po kanceláriách teatri. Napriek tomu sa to podarilo až do tohoto nejakým spôsobom zvládnuť, až teraz nastal ten, ten problém, že sme sa nedostali dlhšie k slovu. A zmysel referenda... A ak som pozorne počúval a sledoval celú tú diskusiu, mne z toho vypadáva nasledujúca vec. Teraz voľne, aj podľa slov pána Chromika, referendum je tlak. Referendum chcú povedať politikom, povedať našim zástupcom, že toto sú základy, ktorými sa občianská spoločnosť chce zaoberať. Ja by som aj z hľadiska, ako vy hovoríte, politického, možno právneho, výsledkom referenda je zákon. Čiže... Uh, to, čo hovoril aj predrečník pán, pán Daniel Krajcer, hovorí vlastne o tom, že prvá otázka sa medzi časom počas zberu podpisov a na základe otvorenia uh, témy stala už ústavným riešením. Čiže prvá otázka je zakotvená v ústave, referendum sa na ňu pýta viac menej zbytočné, pretože je rieš... uh, Druhá otázka pre mňa je Obrovský dilematický trik, pretože ak má byť ak má byť výsledkom referenda zákon, ktorý vyhlási národná rada a pýtame sa na to, či osoby rovnakého pohlavia môžu adoptovať deti alebo nie, my musíme ustanoviť párové spolužitie občanov rovnakého pohľavia, čiže to predpokladá vytvorenie zákona o registrovaných partnerstvách. Ako túto otázku máme ja vnútorne medzi sebou vyriešiť, čiže keď dám, že odpoviem áno, tak budem z môjho pohľadu, možno laického a politického, predpokladám, že my musíme mať v zákone alebo v našom právnom systéme parameter párového spolužitia osôb rovnakého pohľavia. Ak to nemáme a výsledkom referenda má byť zákon, no tak ho pravdepodobne budeme musieť ustanoviť spolužitie občanov rovnakého pohlavia následne im zakázať adoptovať deti. Tretia otázka sa týka sexuálnej výchovy. Tam súhlasím, že je to rozšírenie mery slobody, či sexuálna výchova má byť alebo nemá byť povinnou súčasťou osnovou a myslím si, že okrem štyroch tém, ktoré spomínal pán Baránek, tých odborných tém Uh, by sme tam mali za zaradiť aj, nech sa k tomuto vyjadrovajú, pedagógovia, psychológovia, genetici a podobne. Táto diskusia, ak by túto formu a takýto diapazon uh, diskutovaných tém uh, občianská spoločnosť bola bývala a otvorila, tak uh, som absolútne spokojný, po aký bod diskusie sme sa dostali. Momentálne sa mi zdá, že uh, nie nie referendum, o týchto, nie referendum ako také, ako inštitút, ale spôsob položenia tých otázok ja osobne považujem za veľmi nešťastný a považujú ho za veľmi nešťastné obrovské množstvo ľudí, pretože ja, ja vôbec nemám právo hovoriť o nejakej zbytočnosti alebo nezbytočnosti, ale tým, že sa reálne pýtajú po zmysle referenda, kde sú dve otázky takmer nemožné a tretia by znesla veľkú diskusiu, sa problém skôr eskaluje ako rieši. Pán Danko, veľmi podobná otázka je na vás, teda zmysel tohoto referenda, ktoré bude 7. februára v súvislosti s platnou legislatívou, ktorá je na Slovensku. Naozaj zmysel každého referenda je obrovský. Referendum je ten posledný inštitút, ktorý občan má, pokiaľ naozaj je už zúfalý, poviem, možno na dnesenie v nedelu, z bezpohlavnosti politikov. A ja naozaj aj pri tejto téme vidím tú bezpohlavnosť politikov a politických strán. Ja som povedal, nemám problém povedať, pôjdem hlasovať a trikrát áno. A každý v srdce to urobí. Keď vidím v politické strany, ako sa krútia, ako chcú byť dobrí na ľavo, na pravo. Ale naozaj, pokiaľ je niekto principiálny a rozumie právnemu systému, sme členmi Európskej únii, vidíme rozhodnutia Európskeho súdu, hoci sa niektorým tešíme, ako napríklad rozhodnutiu, kedy určitý fin, ktorý sa dal preoperovať, žiadal, aby bolo uznané jeho manželstvo. A Európsky súd povedal, že manželstvo nie je právom, manželstvo homosexuálne nie je právom a ďalšie veci, ale máme aj reálnu obavu z iniciatív, ktoré sa dejú v Európskom parlamente. Najväčším problémom je, to, čo si musíme uvedomiť, a Češi už to urobili, že ako nále na úroveň manželstva dáte aj iné spolužitia homosexuálnych párov, musíte im následne priznávať práva. A tieto práva môžu siahať až k adopciám detí. To znamená, je to otvorenie pandorinej skrinky a potom nedozierne dopady tohto. Takže ja hovorím, je dobre, že na Slovensku môžeme urobiť stop aj povýšeniu práva a spolužitia homosexuálnych párov, lebo je to taká skrytá finta. A baviť sa tu o tých veciach, ako sa tu naozaj zhodneme, vypočuť lekárov, odborníkov, sociológov, politikov, politológov, k tomu, aby sme sa vzájomne pochopili. Naozaj chýba diskusia o tomto probléme, ale alfou, omegou, najmä pri adopcii detí, je to aby to dieťa, ktoré je adoptované, bolo chránené. Spolužití muža a ženy vznikajú rôzne situácie, rôzne intimné sféry, ktorých svetkom by mohlo byť to adoptované dieťa. A naozaj nie je nikde napísané, že to dieťa bude mať takú istú orientáciu. Treba preskúmať, či naozaj je pravdou, že muži, homosexuálne páry viacej adoptujú chlapcov, ženy viacej žien. A ešte raz, neobviňovať homosexuálov z pedofílie v žiadnom prípade ale hovoriť o tých veciach, že je tu určitý, určitá bytosť, človek, ktorému môže byť ovplyvnený život a jeho vývoj adoptovaním a zasiahnutie do práva. Ja verím, že ani homosexuáli by nechceli ublížiť deťom. A ako som podotkol, nie preto, aby som znova homosexualitu urazil, ale donedávna do 70 rokov a dokonca až do roku 92 som povedal, nebolo jasné, či sa jedná o duševnú chorobu. Až dnes sa to skúma, či je to dané DNA geneticky, či je to inač. Prečo my máme experimentovať na našich deťoch? Nech znova tie západné krajiny štatisticky vysledujú, čo to urobilo na výchove detí, či je to dobre uznávať páry. Ja už odmietam, aby sme ako hlupáčikovia preberali západné veci do nášho systému. A keď si pozriete pomyslenú mapu Európy, začína to uznávaním a porovnávaním manželských párov, potom určité zväzky, a naozaj tieto východné krajiny, vďaka Bohu, že sme sa v tomto prebudili a ukázali stop. Samozrejme sú aj iné oblasti, kde by sme mali buchnúť do stola voči západnej Európe, ale tie dnes nebudeme rozoberať. Aha. Dobre, fajn, ja pán Kromík, samozrejme vám dám slovo, ale predsa len ja sa chcem ešte opýtať a doplním tú otázku, aby sme sa dostali k tej podstate, uh, pretože všetci tu hovoríme o tom, že teda zrejme nie je na Slovensku momentálne, je, čo, čo politická, prípadne iná vôľa, aby boli registrované partnerstva alebo adopcie detí rovnakým pohľavím. A preto sa uh, vás som opýtať, či vy máte, keďže ste iniciovali celé toto referendum, vy máte nejaké indicie, že je tento štatút rodiny, ktorý je vzár, dokonca v ústave stanovený ako manžela, manželka, je to ohrozené na Slovensku podľa vás? Preto na základe akých indicií ste teda iniciovali to referendum? V prvom rade chcem odpovedať toľko, že je tu voči mne pán Krajcer ako politik. Sedíme spolu. Voči, no však <laughs> voči mne. očí voči. A, a on, myslím si, že v čase, keď bol členom strany, sa takisto predkladali zákon o registrovanom partnerstve. Nebolo to prvýkrát, myslím si, že to bolo predložené viackrát, tento zákon. A obsahoval aj adopcie, z riešil túto situáciu, týkajúcu sa... Myslím si, že áno. Treba si to pozrieť. Zle si a, nemyslím si, že si myslím zle. Čítal som to, ale, <laughs> a, ale pozrite si to. Minimálne týkajúce sa druhého biologického rodiča, pri partnerovi biologického rodiča. A v tomto prípade toto referendum spôsobuje jednu naozaj veľmi dôležitú vec. Ja si veľmi vážim to, že vy ste ochotní naozaj povedať, ako budete odpovedať na jednotlivé otázky v referende, alebo ako by ste odpovedali, keby ste išli a tak ďalej. Myslím si, že to je niečo, čo my očakávame ako občania od politikov, že budú mať vo veci názor a že budeme vedieť, aký názor majú na dôležité otázky, ktoré nás zaujímajú, pretože podľa nich sa predsa správajú následne pri jednotlivých hlasovaniach. To je prvý efekt, ktorý je veľmi dôležitý a preto sme oslovili všetky politické strany, aby nám na túto otázku odpovedali a tieto odpovede zverejníme. Súhlasím s pánom krajcom. že nemôžem teraz zverejniť? Kedy bude to správne obdobie? Referendum sa blíži. Požiadali sme, dali sme im nejaký priestor, lehotu a spracovávame, to znamená, že nebudem predbiehať to, čo sme rozbehli. Chcem povedať jednu vec, s čím súhlasím s pánom Krajcerom, a to je to, že v skutočnosti naozaj a je veľký problém s populačnou politikou. A vieme, a možno, že sa naozaj aj v tejto téme zhodneme, že riešením je podpora manželstva. A podpora naozaj je reálna. Chcem povedať toľko, vy sám viete a poznáte ústavu Slovenskej republiky o tom, že ekonomické veci týkajúce sa štátneho rozpočtu, dopadov na odvody, dopadov na tieto všetky veci sú vylúčené z referenda. A veľmi radi by sme ich v referende riešili, preto ich budeme musieť riešiť následne, po tom, čo si povieme základy a budeme sa obracať na vás, politikov, aby sme to podporili. Vieme, že v manželstve sa rodí najviac detí. Vieme, že máme populáciu pod hranicou záchovnosti národa a takisto sú na tom všetky tie západné krajiny, ktoré prijali tieto inštitúcie. A inštitúty. A vieme, že to je, to je veľmi vážny problém, ktorý sa nám prejaví za 30 rokov tým, že sa o nás nebude mať kto postarať. V ktorom spoločenstve sa rodí najviac detí? V manželstve. Preto ho musíme podporovať. Nás nezachránia slobodné mamičky, pretože tie sú naozaj na tom strašne ťažko. Oni majú jedno dieťa a v skutočnosti sa veľmi ťažko s tým pasujú a potrebujú veľmi enormne pomoc od tejto spoločnosti. Ale je veľmi dôležité budovať tú kultúru manželskú takú, aby to manželstvo bolo podporované, aby sa tie slobody, hmm. aby tí muži neopúšťali tieto svoje A zase na druhej strane máme aj druhá týká... družka, aj takéto páry, ktoré ale, majú svoje máme, deti. Ale tie, takisto, veď to je úžasné, ale takisto druhá družka nechce, aby ho ten druhý opustil. Snaží sa s ním vychovávať deti. To znamená, že istým spôsobom sa snažia byť voči sebe nejakým spôsobom verní. Samozrejme žijú, ako žijú, ale fakt je ten, že, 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 že nikto nechce, aj keď žije ako druhá družka, aby ho ten druhý opustil a rozhodli sa preto, aby mali spolu deti. To je, to je niečo veľmi pozitívne. A druhá vec je tá, že v zásade predpokladám, že ich deti tiež chcú, aby ich ocko alebo mama v tomto spoločenstve neopustili a je to pre nich veľmi podstatné. Podporou manželstva ale je to, že manželstvo nie je papier. Manželstvo je to áno, že poviem, že áno, ja chcem s ňou vychovávať tie deti do dospelosti. Je to pre mňa veľmi dôležité. Čo sa zmení tým referendom? Viete o tom, že pri referende a keď by bolo pozitívne a teda v tomto prípade úspešné už podľa môjho názoru je, ale keby bolo aj platné, tak to bude znamenať, že sa vyhlási zákon, ktorý je možné zrušiť iba ústavným zákonom. A to až po troch rokoch od jeho nadobudnutia. A od, teda od, to, od jeho vyhlásenia. Čo je veľmi dôležité je tiež to, že ústavný súd povedal, že tie otázky sú v poriadku. Tým odpovedám na pána Vyskupiča s tým, že naozaj tieto otázky sú v poriadku a od politikov sa neočakáva pri prvej a druhej otázke vôbec nič. Preto tam nepotrebujú urobiť naozaj nič. Toto referendum, keď bude platné, jeho výsledky budú vyhlásené ako zákon. A od politikov sa iba očakáva, aby rešpektovali tú svoju vôľu a nemenili zákon o rodine tak, ako je postavený. Nemusia robiť vôbec nič a vôbec nepotrebujú zavadzať nejaké registrované. A na to som sa pýtal, či je nejaká vôľa, že by tí politici skutočne chceli ten zákon meniť. Pozrite sa. Veď vieme moc dobre o tom, aké ataky boli stále že sa tu rozprával o tom, že vlastne v podstate to už nie je hodnota. Veď v mnohých diskusia sa bavím o tom, že prosím vás, a prečo si myslíte, že otec a mama sú tu najlepšie pre deti? Veď úplne rovnako dobreho budú vedieť vychovávať dvaja, dvaja muži. Ale veď to, kde sme dospelí, v zásade ide o to, že musia tie požiadavky tých dospelých skončiť pred tými právom dieťaťa na otca a mamu. Veď kde? Mm -hmm. Veď muž a žena sa naozaj doplňajú biologicky, psychologicky. A keď sa bavíme o argumentoch, tak môžeme spomenúť milión argumentov, ktoré hovoria o tom, že aj tam budem s vami súhlasiť, preto lebo hovoríte, mnohokrát padá otázka, čo nie je lepšie tým deťom v umilujúceho homosexuálneho páru alebo v detských domoch, Ale tá otázka v skutočnosti vôbec neexistuje. Preto lebo vieme moc dobre, že všetky deti do, 5, do 6 rokov, okrem možno veľmi ťažkých zdravotných stavov, sú v profí, profí rodičov kde žijú normálne reálne reálnej rodine. Všetky deti do 6 rokov, je to 1150 detí, v roku 2011 to bolo zo 4600 detí. A čo sa týka ďalších detí, vieme, že počet detí je že V skutočnosti máme 2500 párov čakajúcich na dieťa a ročne sa adoptuje od minulý rok, myslím, že 170, okolo 200-250 detí. Ale aký dôvod by som mal medzi tých 2500 párov, pán Krajcer, zahrňať homosexuálne páry? Lebo viete, potom bude nediskriminácia a v poradí pôjdu tak, ako bude ešte možno, že skôr, preto lebo nemohol by som ich vylúčiť medzi tých 2500 párov. A ja mám rodiny, ktoré čakajú na dieťa, oca a mamu. A mal by som potom uprednostňovať, alebo teda v poradí, to dieťa dať homosexuálnomu páru, to si myslím, že nie Ale taký to nie je. Nie je. Pozrite sa, otázka je tá, bola, že občania povedia, aby nebolo. Uh -huh. Ak dovolíte, dostanete samozrejme všetci ešte slovo, ale pán Vyskupič už sa dlhšie hlási a preto uh, napokon padlo v tejto diskusii aj vaše meno v súvislosti s správnosti otázok. Nech sa páči reakcia. Ďakujem. Ja som uh, hovoril o tej druhej otázke... V, v tej špekulatívnej rovine. Čiže predpokladám, že iniciátori referenda predpokladajú, že v nejakom čase sa tu príjme párove spolužitie osôb rovnakého pohľavia a preto uh, chcú ochrániť referendum uh, to, aby si nemohli adoptovať deti. To je len na, uh, na, na, na to vysvetlenie. Čiže um, ja si osobne myslím, že tá otázka je veľmi triky, alebo proste nie celko ona by mala rozprúdiť tie vášne, e, dokonca keď pozráme na tú mediálnu kampaň, tak zrovna táto je e, na, najviac prítomná aj v tom oficiálnom videu. E, čiže e, veľmi správne aj vy, vy, pán moderátor, aj viacero ľudí z odbornej komunity hovorí, že toto nie, toto proste v súčasnom právnom stave nie je vôbec možné tým pádom... E, predpokladať nejaký právny stav a už, už je mu vlastne brániť, je, je skôr pre mňa marketingová otázka alebo otázka, ktorá troška tú debatu zavádza úplne niekde inde, kde by mala byť a tá debata by mala byť naozaj o tom, či existuje populačná politika, či sa vyjadrili k tomuto všetci odborníci a či ten právny stav, ktorý chceme budovať do budúcna aj v tomto, je odobrený všetkými zložkami spoločnosti. Na druhej strane rozumiem iniciatíve občanov, že mali potrebu vyburcovať čo najväčší čo, najväčší, čo najviac ľudí. A preto tam možno aj tú otázku, ktorá veľmi kontraverzná, dali. Pretože, a to, čo som hovoril na začiatku, my kritizujeme a budeme kritizovať 50-percentné kvórum, potrebnú 50-percentnú účasť ľudí, aby si vôbec mohli niečo dovoliť tematicky upraviť referendum v právnom systéme a preto oceňujem tú iniciatívu, že, že vôbec to cez tieto ťažké parametre, ne, takmer nevykonateľného referenda aj Aliancia pre rodinu začala riešiť a aspoň čiastočne uh, otvárame, otvárame otázku referenda možnosti mm. jeho platnosti. Máme zhruba asi posledných 10 minút, páni, a samozrejme vidím, pán Krajster, že chcete reagovať, a, ale ja by som to posunul otázkou, nakoľko, aby sme sa posunuli v tej diskusii ďalej, pretože niektoré názory tu už zaznievajú opakovane. A síce nakoľko vidíte možno úspešnosť tohoto referenda aj v súvislosti s tým, čo sa momentálne medzi ľuďmi deje v tých diskusiách, že koľko ľudí skutočne pôjde k tým hlasovacím schránkam a respektíve budú odpovedať na otázky áno alebo nie. Nech sa páči. No, to je reakcia na pána Baránka. Ja plne rešpektujem právo ľudí vyjadriť sa, prejaviť záujem o referendum. Ak som o niečom hovoril, hovoril som o tom, že myslím si, že tie otázky nie sú naformulované šťastne. Ak je v centre záujmu dieťa, tak pán Chromík, treba hovoriť nielen o manželstvách, ale treba skôr hovoriť o rodine. A rodinami sú aj neúplné vzťahy. To znamená, že sú to aj tie slobodné mamičky, sú to aj druh družka, aj oni vychovávajú deti. A problémom tohto referenda je práve to, že postavenie a ochrana detí sa aj pri úspešnosti tohto referenda nijako nemení. To je podstata, o ktorej som hovoril. Ja rešpektujem právo ľudí, rešpektujem vaše právo prísť s referendom, len bohužiaľ správneho aj, aj, aj vecného hľadiska nezmení sa nič. Ja nie som expert na homosexualitu, ako možno pán Danko v tých detailoch, o ktorých hovoril. Tiež si myslím, že skôr by mali hovoriť odborníci aj na tému vzťahov a spolužitia osob rovnakého pohľavia, rovnako aj čo sa týka adopcií. Neosobujem si právo byť expertom v tejto otázke. Ja len hovorím jedno. Ak deti, tak toto referendum nič nezmení. Na vašu otázku, a ešte by som pánovi Dankovi chcel vysvetliť, aký bol rozdiel medzi referendum v roku 2010 a referendum teraz. Uh, referendum v roku 2010 nebolo o občianských právach, ako je toto referendum, čo mu uh, vytýkame. A referendum v roku 2010 uh, riešilo zníženie privilégií politikov a napríklad aj zrušenie koncesionárskych poplatkov. A viaceré z tých vecí pán Danko som a ja presadil konkrétne zrušenie koncesionárskych poplatkov, aj keď Smer ich teda opätovne zaviedol, zmenu tlačového zákona. Čiže my sme sa naozaj na to referendum nevykašľali, aj na tie otázky, aj keď to referendum nebolo úspešné. To, či bude úspešné toto referendum, my sme vyjadrili svoj postoj, my sme sa dokonca zapojili do kampane, keď hovoríme o Slovenskej občianskej koalícii, sme jediná strana, ktorá naozaj aj prichádza s nejakou kampaňou. Neschovali sme hlavu do piesku, nečakáme, kým to referendum potichučky, kým to referendum prejde. Vyjadrili sme svoj slobodný názor a výhrady, ktoré máme k takto formulovaným otázkám a že teda bez ohľadu na to, či bude alebo úspešné, či bude alebo nebude úspešné referendum, tým slovenským rodinám sa bohužiaľ mm. život, ochrana a podmienky na výchovu detí Nejako nezlepšia. A v tomto vidíme problém. No minimálne ste druhý, pretože pred asi hodinou pán Danko sa takisto vyjadril veľmi presne, či pôjde alebo nepôjde do referenta. Hovorím o kampani, že sme dokonca spustili. Uh -huh. Aj A... billboardovú kampaniu, ako Slovenská občianska koalícia. Uh -huh. Áno, že vyjadrujeme svoj názor. Aktívne sa zapájame, lebo my si ctíme diskusiu, uh, akurát odmietame konflikty. Uh -huh. Pán Danko, nech sa páči, vy ste chceli reagovať? Pán Danko, nech sa páči. Chceli ste reagovať, ak sa počujeme? Tak zrejme tam bude nejaký problém asi v technickom spojení. Ale, ale je to v poriadku. Je to v poriadku? Súce, nepočujem, ale, ale môžem sa vyjadriť tak s úsmevom, že, že myslím, že politici zo strany skok, ktorí chcú znova skočiť, po nejakých témach, tak e, vlastne takýmto spôsobom reagujú, pretože určite nie som odborník na homosexualitu, kto ma pozná, vie moje názory týchto vecí, ale veľmi rád čítam o probléme a snažím sa pochopiť aj inú stranu a to je aj princípom mojho žitia, neurážať, neutočiť, ale naozaj si o problematike naštudovať, takže veľmi rád sa odborne pobavím s kýmkoľvek o tej veci. Druhé veci, naozaj nechcem sklodnúť do osobných vecí, ale poviem ešte raz, Veľké ďakujem za to, že môžeme takto diskutovať, takto sa baviť o týchto veciach, o tejto problematike a možno otvárať tie záhadné skrinky, pretože naozaj niekedy sa správame tak, aby sme sa k niečomu nevyjadrili, aby sme niečo nepokazili. A ja pokiaľ budem v politike a ľudia dajú dôveru tomu, čo robím, zo stranou, ktorá je jedna a nebude raz hájiť homosexuálov, raz gejov, raz bude hovoriť iné názory, alebo polovica strany bude rozprávať tak, polovica tak, tak budem aj tie veci, ktoré rozprávam, presadzovať. A naozaj nebudete odo mňa počuť ani o rok, ani o desať, pokiaľ ostajem v politike. Iný názor a iné veci nebudem presadzovať. Takže naozaj je podľa mňa dôležité to, aby na politici, ktorí tu sú niekoľko desaťročí už pri moci, aby nie klamali ľudí. Ale aby to, čo povedali, za to bojovali. Nehovorili marketingovo, nerozprávali to, čo rozpráva treba, aby sme mali percentá, ale aby hájili veci principiálne. Takže môj postoj bol... Principiálny, pokúsil som sa odborne tie veci naštudovať, aby som o nich vedel diskutovať. A pokiaľ som niečím zaujal, tak som len za to vďačný. A naozaj ešte raz veľké ďakujem za ten priestor, že som mohol aj za našu Slovenskú národnú stranu niečo k tejto veci povedať. Áno, toto nie je samozrejme politická debata v pravom slova zmysle, ale skôr taká hodnotová, ale tak prečo nie? Uh, predsa len väčšinou páni, a to, to ma tak teraz napadlo, že, alebo mi napadlo, že si o tom hovoríme, že pokiaľ bude referendum úspešné, tak každý automaticky teda, si myslí, že bude teda potvrdená rodina, teda, ano, že teda budú vaše ciele uh, teda naplnené. A čo v prípade, že teda ľudia v prípade úspešnosti referenda povedia niečo opačné. Rátate aj s takouto možnosťou? My myslíme si, že ľudia jasne prejavia svoj názor, ktorý bude za rodinu. Ale rešpektovali by ste aj takýto opačný názor? V každom prípade, bez ohľadu na to, či by sa nám to páčilo alebo nie, budú to ľudia, ktorí rozhodnú o tejto krajine. A môžeme nesúhlasiť, avšak musíme rešpektovať tento názor. Hej? Lebo to budú naozaj ľudia, ktorí rozhodnú nie elity za nich, alebo niekto iný. A to je pre nás podstatné. Preto, toto referendum naozaj je o rodine, ale je aj o slobode. O tom nebáca, sa. O tom nebáca. Čo sa týka mm, pána Krajcera, tam by som len povedal toľko, že, že sa nič nezmení. Zmení sa. Aj tie slobodné mamičky si myslia, že manželstvo je manželstvo muža a ženy. A čo sa týka výchovy, a čo sa týka výchovy... Ja si to myslím. Chvíľočku, však nechajte <laughs> ma dohovoriť. Výborne. Super, aspoň sa zhodneme. Ale čo sa týka, Reagoval. čo sa týka výchovy, tak tam naozaj je potrebné ešte, aby politici pracovali s touto témou a aby prijali reálny zákon. Mm. To znamená, že to tu naozaj v Slovenskej republike nemáme a je to dôležitá téma. Či majú rodičia právo povedať nie, keď niekto ide nanúcovať nejaké hodnoty. Tam vieme o tom, že tam, kde boli prijaté tieto partnerstva, prechádza ten proces do výchovy a do škôl a už niekde v na základnej škole sa všetky deti učia povinne o týchto iných životných štýloch, ktoré môžu byť veľmi riskantné zo zdravotného hľadiska. A Rád by som veľmi protestoval proti tomu, čo ste povedali, že toto referendum je o občianských právach. Ústavný súd povedal jasne, že nikoho nediskriminujeme a že tieto otázky nie sú o nejakých ľudských právach či občianských právach. To je veľmi dôležité povedať, aby sme si naozaj vyčistili situáciu tak, ako reálne je. A k vašej kampani, tam môžem povedať, že som ju prijal naozaj s veľkým úsmevom preto, lebo keď liberáli citujú Bibliu a nám stačia racionálne argumenty, Pán Baránek, na no vás sa obrátim. Ďakujem pretože pekne za kompliment. Preto, a ja si myslím, že tá kampaň bude veľmi zaujímavá a konec koncov aj občania ju uvidia. Áno, používame citaty aj z Biblie, kde je presvedčený kde sme presvedčení, že uh, je to skôr o pozitívnych hodnotách a nie o atakovaní možno nejakej skupiny obyvateľstva. Som čiže... rád, že ste sa takto zhodli, pretože to je cieľom všetkých Ej. diskusí byť konštruktívne a najpríjemnejší. Ja nemám ale problém, problém s by padať také tie racionálne argumenty, tá, ale tá. to je to dôležité. Pán Baránek, vás sa opýtal, napokon vaša agentúra robí rôzne prieskumy a pokiaľ viem a nielen politické, a aj takéto, chcem sa preto opýtať vás, ako vy vidíte úspešnosť tohoto referenda a všeobecne, či, či je to otázka možno, ktorú ľudia a riešia, to je to, čo ste naznačili vy, pán Krajcer, že to nie je prioritná otázka manželstva, ale skôr problémy rodiny. Ako to vidíte vy, pán Baránek? Ak, ak som povedal niečo nepresne, tak ma potom môžete doplniť pochopiteľne. Čo sa tej účasti týka, to, ako je referendum zadefinované v našej ústave, je, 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 tak prísne definovanie, že zatiaľ bolo na Slovensku len jedno referendum úspešné. Ale vyvolalo to zase iný, iný efekt, vyvolalo to efekt, že síce referendum je neplatné, ale úspešné. A to úspešné znamená, že či má teda, ja neviem, 35-percentnú, 40-percentnú účasť. Hej. Ja si myslím, že to bude aj v tomto prípade tohto referenda tak, že budeme sa asi baviť o tom, že asi zrejme bude neplatné, uvidíme, ja dopredu to samozrejme nechcem, ale z tých skúseností z minulosti. Jedna vede tam, zaujímavá. Osobne si myslím, že to, že sa dostávajú do médií aj také informácie, že nepustia reklamu, respektíve teda reklamu, ten predreferendový spot, že moderátorku možno budú sankcionovať za to, že vystúpila v takomto spot a tak ďalej. Že toto paradoxne môže zvýšiť účasť. Lebo u tých menej rozhodnutých, ale s tým názorom, ktorý koreluje s názorom, ktorý je v otázkach, u tých menej rozhodnutých to môže vyvolať svojím spôsobom nejaký hnev a tí ľudia si povie, no tak ale akože nechcel som, ale teraz idem just lebo, hej. Takže tieto efekty z minulosti máme na Slovensku vyskúšané. Fungovalo to v prípade Mečiara, hej, že už niekedy to ozaj bolo, že kritizujete ho, tak just ho, ako však Dano bol novinár aj ja vtedy, my si to dobre pamätáme, hej. Takže myslím si, že toto môže byť kontraproduktívne a potom to referendum, neodvážujem sa tvrdiť, či bude platné. Fakt, ako nechcem hovoriť ani tak, ani tak, ale môže byť v tom duchu, ako som povedal, môže byť úspešné. Mm -hmm. Páni, naozaj pomaly budeme musieť končiť, ale dávam ešte na záver úplne priestor slobodne sa vyjadriť. Nebudem vám dokonca do toho zasahovať, ale verím, že dodržíte zase nejakú tú minutáž, aby sme tu neboli veľmi dlho. Pán Vyskupič, vy ste teraz na rade, chceli ste reagovať. Ja som to chcel už uzatvárať poslednú otázku, ale nech sa páči, samozrejme. Ja, ja som chcel len krátku reakciu, pretože mňa naozaj v tejto otázke, ktorú ste položili, zaujímalo to slovo pána, pána Baranka, že ako odhaduje uh, účasť. A čo sme sa teraz, teraz, nedozvedeli, pretože áno, posledné referendum bolo, myslím, že z, z septembra 2010 kedy uh, mandát, tie jednotlivé otázky mali niekde okolo milióna, vtedy najsilnejšia politická strana u nás uh, mala okolo 880 tisíc voličov, čiže uh, a predsa len to saskarské referendum vtedy z toho septembra interpretujeme ako neúspešné, pritom tie témy mali vyššiu politickú legitimitu alebo vyšší úspech ako akákoľvek aj tá najsilnejšia politická strana. Čiže pre mňa je téma referenda veľmi dôležitá. Ak by sme sa dostali, či si dovolím troška z Biblie, že aby bolo naše áno, áno a nie, nie, tak by sme sa mali posunúť k tomu, aby e, kvorum alebo množstvo ľudí, ktorí rozhodujú o týchto otázkach, bolo výrazne nižšie ako 50%. Totižto deje sa taká vec, že ľudia, ktorí sa chcú vyjadriť e, áno, e, by museli dosiahnuť, alebo súhlasia s tými otázkami, na platnosť by museli dosiahnuť viac ako 2 milióny ľudí, pretože tí, ktorí nesúhlasia s jednou, dvomi, tromi otázkami v prípade tohoto referenda, sa delia na dve skupiny a jedna na tú, ktorá nejde a tá e, druhá, ktorá ide a hlasovala by nie. Čo by v reáli znamenalo, že mnohí to vyhodnocujú, takže radšej sa toho referenda nejdem zúčastniť, pretože by som pomohol tým, ktorí s otázkami súhlasia. Toto by sme odstránili, ak by sa účasť voličov pre platnosť referenda výrazne znížila. A tým pádom by sme tu nemuseli väčšine riešiť, či inštitút e, priamej demokracie úspešný po jeho vykonaní je alebo nie. Pretože ak by bola len 20-percentná e, tá účasť, tak e, vtedy by sme naozaj reálne vyzvali ľudí, e, zúčastnite sa, lebo vaše áno bude áno a vaše nie bude nie. Teraz je nie aj neúčasť, aj aj vyjadrenie priamo nesúhlasu mm -hmm. účasťou a tým pádom tých ľudí, ľudí trošku metieme. A mm, ľudia, ktorí naozaj majú problém s jednou, s dvomi, tromi otázkami odpovedať áno, sa nezúčastnia, a pretože nechcú pomôcť tým, ktorí budú hlasovať áno. Toto uh, je základná politická otázka. Ja by som privítal v nejakej uh, dobe referendum o referende, čiže aby platnosť referenda nebola takto formálne daná a podporená len vysokou účasťou. Tiež mám skepsu, aby občianská iniciatíva nevyšla na zmar a nebolo alebo bolo platné, bo myslím si, že dostať 2, viac ako 2 milióny ľudí k referendovým urnám sa nemusí podariť ani tentokrát a tým pádom nebudú, nebudú trpeť len otázky rodiny, ale aj otázky správy veci verejných a môže nastať ten štandardný proces spoločnosti, že zase bude o, o mnoho viacej uh, skepsi, že a napriek kampani, napriek rozvášneniu uh, sa, sa nepodarilo uh, m, presadiť pre tých ľudí, ktorí niečo pre sa chceli. Napokon o posunutí hranice platnosti referenda sa diskutuje už v dlhšiu dobu, nie je to úplne nová otázka. Nerad by som teda otváral túto otázku, pretože už nemáme toľko času. Vy ste ešte chceli, pán Krajcer, reagovať? Alebo nie? Nie, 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 k tomu záverečnému slovu, ktoré tomu ste K tomu záverečnému. Dávali. Ja som sa skôr chcel vrátiť takou, takým oblúkom k tomu, čo bolo úplne na začiatku tejto diskusie a to je stav našej spoločnosti a tá radikalizácia názorov a sem tam aj tu sme videli, že niekedy to nebolo, tie názory neboli, nie sú tie, jedna strana nie je ochotná rešpektovať názor niekedy druhej strany a ide si tak svoj hlavou za svojim názorom. Čo si myslíte, čo by možno bolo treba urobiť, alebo koho je úlohou, aby tá spoločnosť bola pokojnejšia, menej radikalizovaná, aby sme to takto uzavreli túto našu dnešnú, tému práve takouto otázku napríklad. Pán Krajcer, no, si najbližšie. Myslím, že trošku problémom tohto referenda, pričom je legitimné naslovať akúkoľvek tému, a považujem ochranu a podporu rodiny a výchovy detí za vznešený cieľ. Dokonca Keďže som otec, e, osobne si myslím, že, že dobre vychovať svoje deti je asi tá najdôležitejšia vec v živote, ktorú človek môže urobiť. Čiže ja sa so vznešenosťou cieľa absolútne stotožňujem. Problém vidím v tom, že toto referendum v prospech tohto cieľa nerobí nič takto postavenými otázkami. Lebo nemení právny stav a nejako nezvyšuje ochranu rodiny a detí. To je moja výhrada. A prečo sú tie vášne? Mne nejaká emócia nevadí a myslím si, že sme sa úplne v pohode dokázali porozprávať, aj keď možno máme na niektoré otázky a určite aj na niektoré máme iný názor. A je veľmi dobré, že teatri e, otvára priestor na diskusiu aj na takéto témy. Je škoda, že to možno iné médiá nerobia. No sme jediná televízia, ktorá práve prinesla... Oceňujem ocenujem to vo vzťahu k teatri problémom, prečo možno tie vášne alebo tá polarizácia, na ktorú sa teda pýtate, je aj v súvislosti s týmto referendom. Čiastočne je to aj preto, že to referendum nie je v princípe za niečo, ale proti niečomu. A to ma trochu mrzí. Pán Chromík. Nezhodneme sa samozrejme v tejto veci s pánom Krajcerom, preto, lebo prvá vec je veľmi dôležité, čo očakávajú ľudia od politikov, je povedať jasné áno na mnohé veci. Mnohokrát sa hovorí naozaj o vznešenom áno, o tom, ako sú politické strany za rodinu. Ako naozaj, to počúvame 25 rokov, ako mm -hmm. sú za rodinu. Ale keď sa jedná o, napríklad o adopcie detí, tak tam povedia, viete, čo to je citlivá téma, tam má vaša strana úplne opačný názor na to, komu dať dieťa alebo komu nedať dieťa a ľudia to chcú počuť komu chcete dať dieťa, komu ho nechcete dať. Ľudia chcú počuť. Nemáme Či... túto otázku v programe, keď sa na to pýtate. Vidíte, tak no. ale ľudia by radi počuli no. ten názor od vás, preto Veď lebo ak vás majú voliť, voliť, Tak ho chcú počuť tento no. názor? Pán chromigal som, ale ja nie témam. som odborník. Ja nie som odborník na adopcie. Ja viem, a myslím ale si, že vy Ako vy, strana budete hlasovať, budem rád, pokiaľ ano. sa vytvorí takýto priestor, aby napríklad odborníci sa k týmto otázkam mohli vyjadriť. Jasné. som si niektoré otázky aj prečítal, ktoré sú nastolované. Tak verte, že v prípade adopcie nie je problém primárne to, čo vy nastolujete, ale niečo iné, Hej? V prípade adopcie je práve tento problém mm. o tom, že čo je pre dieťa najlepšie. Ak ak vlastne v podstate idete do detailov, tak my si myslíme, že pre dieťa je najlepší otec a mama, a chceme počuť názor strán našich mm. zástupcov na túto dôležitú tému a aj vašej strany. Aj vás, aj vašej strany. Vy ste oslovili, už ste Toto to povedali je, v dnešnej diskusii, že ste oslovili dôležité. strany, ale nechcete a to zatiaľ zverejniť výsledky. to žiadne znešené cieľe nepotrebujeme, potrebujeme mm. odpovede na naše otázky a cítime presne to, čo ste povedali aj vy, aj pán Danko, ako sa niektorí ano, uh, politici k tejto téme nevedia postaviť. Ale viete, vy budete o týchto zákonoch hlasovať v parlamente. A pre nás je veľmi dôležité pre občanov to, ako vy budete hlasovať. A vtedy nám nebude stačiť všeobecné vyhlásenie o tom, ako ste strašne vyhrali. Pán krájce, sa v jednej veci, hej, Vy neorganizujete prieskum, počkajte, prieskum verejnej dokončiť, mienky. Hej? To by bol veľmi drahý nie, prieskum verejnej nie. mienky a Janobaranek urobí urobil lacnejšie. Jasné. Vy robíte referendum a tvrdíte, tak. že ste za rodinu. Ale problém je ten, že v prospech rodiny týmto referendum nič nedosiahnete. To je tá podstata. A pán Krajce, dosiahneme. Preto lebo keď si zoberiete a tá rodina bude jasné, čo je tá rodina a čo je rodinou, že budeme podporovať manželstvo, tak dosiahneme práve no. to preto, lebo chceme preniesť túto tému naozaj vysoko a chceme dosiahnuť family mainstreaming od vás politikov následne, preto lebo budete poznať voľu ľudí k tejto danej téme. Takže to dosiahneme. A navyše vo výchove dosiahneme, vo výchove dosiahneme minimálne autonómiu rodičov na to povedať nie. A to teda naozaj je pre nás tiež veľmi dôležité a podstatné. Takže to sú veci, ktoré určite dosiahneme a sú pre nás životne dôležité. Povedalo to 420 tisíc ľudí, že to pre nich veľmi dôležité je. Ale... A nikto by ich nespochybňoval o tom, že dôležité je. Takže toto je pre nás veľmi dôležité. Ja by som povedal len záver. Ano. Chcem poďakovať všetkým dobrovoľníkom, pretože vďaka ním mám veľkú nádej, že na Slovensku sú ľudia, ktorí sú ochotní postaviť sa za to. Je to pre mňa nádej, ktorú som získal, že so Slovenskom sa dá robiť veľké veci a že nie sme stratená krajina, kde sa nikto o nikoho nezaujíma a preto verím to, že naozaj referendum bude úspešné. Pán Vyskupič, pán Danko a pán Baránek v tomto poradí a už uzavrieme potom našu debatu. Nech sa páči, pán Vyskupič. Ďakujem. Čiže v rámci toho záverečného slova len pár postrahov aj, aj z tejto diskusie. Takisto sa chcem poďakovať z televízie teatry, že vôbec bola možnosť vyjadriť nejaké postoje. Myslím si, že Inštitút priamej demokracie potrebuje reálne reformu. A myslím si, že e, treba byť zodpovedný pri kladení otázok. Pre mňa je veľmi dôležité stanovisko, pri všetkej úcte, pán Chromík, to, že vy ste tu e, viacerokrát povedali o tom, že referendum má vytvárať tlak, e, referendum má odkázať politikom, chcú, chcete počuť e, náš názor, e, chcete e, a potrebujete vedieť, ako sa jednotlivé politické strany stávajú k otázkam referenda. Ja som si dovolil povedať, že výsledkom referenda je zákon a toto je veľmi drahý lakmusový papier na to, aká je politická situácia, pretože na toto sú úplne iné nástroje. Preto, ak sa formulujú nejaké otázky, ktoré majú byť v prospech rodiny, by bolo veľmi dobré, aby predtým prebehla nejaká diskusia a nebavili sme sa o tom, že vzniknú dva politické subjekty, ktoré sa v procese zberú podpisov, dohodnú a jednu z tých otázok ustanovia. Preto by bolo veľmi vhodné hovoriť o tom, že aký je reálny právny stav v tom, čo dokáže referendum svojou úspešnosťou alebo neúspešnosťou reálne urobiť. Potom sa vyhneme tým, že sveta téma rodiny alebo dobrá téma rodiny je pod nejakými kontraverznými otázkami a ľudia nebudú musieť byť uh, zmetení uh, a nebudú musieť zvažovať svoju účasť. Čiže občanskému aktivizmu držíme palce, chceme mu uh, viac uh, uvoľniť ruky. Uh, u nás strany obyčajní ľudia, alebo hnutí obyčajní ľudia a osobnosti a preto uh, si myslím, že uh, je veľmi dobré pri ak... Tokoľvek sa na túto cestu vydá, aby potom, čo volajú aj odborníci a podobne, absolvoval ten proces uh, prípravy veľmi zodpovedne. Mm -hmm. Pán Danko, vy ste už pomerne presne pomenovali. Aké sú uh, vaše vízie, respektíve aký je váš postoj k tomuto referendu? Uh, ďakujem ešte za túto možnosť. Vyjadri. Ja už som vrátal, že nebude šanca. V každom prípade verím, že i touto diskusou prispiejem k tomu, že diskusia bude prebiehať ďalej a hlavne že sa vedenie verejnoprávnej televízie zobudí a pochopí, že nie je komerčnou televíziou. To je prvá vec. Druhá vec, radikalizácia spoločnosti a diskusia ja si myslím, že to pramení z bezmocnosti politických elít a politiky, ktorú ľudia stretávajú a vidia. A myslím si, že je najvyšší čas na generačné zmeny, na vyjadrenie názorov, ale najmä za zastávanie hodnotových postojov. A to sa týka, ako ja často komunikujem, energetiky, denodenného problému ľudí v živote a naozaj problémov, ktoré ľudia trápia, lebo si myslím, že politické elity sa otrhli od denodenných problémov ľudí, nevedia, čo je to sedieť u lekára, nevedia, čo je to sa trias pred daňovým úradom a ďalšie veci a toto všetko treba zmeniť a referendum je inštitút, ktorý má potrias politikov za krk a povedať, je to trošku ináč, my tu žijeme a počúvaj náš hlas, takže je to veľmi dobré, že pár sto tisíc ľudí svoj názor vyjadrilo a že prídu možno k tomuto referendu a rozhodnú o veciach na ktoré sa už nevedia pozerať. A samozrejme, referendum pri tomto kvore je veľký predpoklad, že je ťažko dosiahnutelné. Musíme sa baviť o znížení kvoru a používať tento inštitút najmä pri neschopnosti politických elít. Takže ja hovorím ešte raz, treba len poďakovať všetkým tým, ktorí referendum organizujú, pretože tu sa musíme zobudiť, začať riešiť problémy ľudí. V každom prípade radikalizácia spoločnosti. Radikalizácia spoločnosti bude vždy prichádzať, keď bude zlyhávať systém, keď bude zlyhávať demokracia, keď bude zlyhávať základná elementárna potreba človeka, ktorú on potrebuje v každodennom živote. Prístup štátu, ochrana štátu ochrana alebo trestanie tých, ktorí kradnú korupcie a ďalších vecí. Takže áno, vtedy ľudia začnú byť radikálni. To neznamená, že nemáme protestovať proti radikalizmu, ktorý sa odiaľa vo Francúzsku. Ale veď radikála sme už mali aj v Devinskej Novej Vsi, ktorý len kvôli zlým susedským vzťahom vystrieľal niekoho. A znova, nič sme neriešili. Neriešili sme občianský zákonník, problémy susedských spolužití a ďalších vecí. Takže si myslím, je treba urobiť všetko preto, aby sa spoločnosť neradikalizovala do extrémnych fóriem, ale najvyšší čas sa prebrať a začať naozaj diskutovať o týchto veciach a posúvať spoločnosť do takej roviny, aby raz bolo Slovensko silným štátom. A to je aj cieľ politiky, ktorú sa ja budem snažiť presadzovať. Ďakujem. A ďakujem za vašu odpoveď, pán Baránek, ešte na vás také na vás to vyšlo, také záverečné slovo, napokon ste analytik, tak sa to aj celkom hodí. Teda to referendum mnohí vnímajú ako jeden z šriepkov, čo rozvírilo hladinu na Slovensku, čo sa týka možno verejného povedomia, prípadne eskalácie napätia medzi niektorými skupinami obyvateľstva. Je to konštruktívne podľa vás? Je to ten správny spôsob komunikácie medzi ľuďmi, alebo čo by sa malo zmeniť do budúcnosti? Napriek všetkému je to, je to jeden zo spôsobov a ja si myslím, že tá diskusia je dobrá diskusia, len mi tam chýba to, čo som povedal, nebudem to teraz zase celé opakovať. Dôležité, dôležité na tom celom je to povedať si, že čo sa dosiahne tým referendum, x to tu zaznelo, ale ja by som na to rád do istej miery zodpovedal. V prípade, ak to referendum bude platné a úspešné, tak tí, ktorí ho iniciovali, dosiahnu to, že do budúcnosti ten stav... Tý, toho vnímania, toho manželstva napríklad a tak ďalej, bude ťažšie zmeniteľný. To zase nejdem rozoberať teraz z ústavu. Hej. V prípade, že to referendum nebude platné, ale bude mať vysokú účasť a vysoké trikrát alebo dvakrát áno, nebude to síce nič zavedzujúce do budúcnosti, ale bude to takisto silný signál všetkým tým politickým garnitúram, ktoré prípadne môžu prísť aj v roku 2016, teda budúci rok že aká je, aká je dávada vo veľkej časti spoločnosti. A po tretie, toto referendum, aj keď bude neúspešné, vlastne nestane sa nič. Hej? Aj keď by na tie otázky platnom, ale neúspešné, teda trikrát odpovedal nie, že by to vyhralo, vlastne tým pádom sa nestane nič. Hej? Ale... Dáva to sa z legitimitu tej opačnej strane začať nastolovať požiadavky. Takže toto, toto, sú také hlavné, že čo, aký má zmysel referendum a potom tie sprievodné znaky. Možno toto referendum znova ukáže to, čo hovorili aj kolegovia, že treba zmeniť ústavu tam, kde sa píše o referende. Že to kvorum je naozaj také, že vlastne tu neprejde žiadne referendum. Že to bude ďalšie z neúspešných referend a ďalší drahý naozaj prieskum verejnej mienky. Ale to je na parlamente, aby aby toto menil. No a naposledy, ako posledné, tak či tak to bude slovenský signál do Bruselu a celej Európe, ale až po referende zistíme, aký. Páni, veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie do tejto trošku dlhšej relácie, ale verím, že je veľmi zaujímavé. Všetko dobré, dovidenia. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, za pozvanie a všetkým pekný deň. Samozrejme, pripájam sa aj ja. Teším sa, že ste nás vydržali sledovať až do konca. Myslím, že to bola zaujímavá téma. Želám vám ešte peknú nedelu s televíziou, teatry. Dovidenia na budúce.